Čaute, vitajte pri Luživčák podcaste. Som tu Jakub Lužina, ktorý rozpráva veľa a môj ctený kolega Gabo Živčak, ktorý rozpráva k veci. Ak sa vám táto epizóda páči, môžete nás podporiť na Patreone alebo pod každým našim dielom nájdete tzv. loživčak BioLink, ako Bio Raolink, Link, to znamená, že tam nájdete všetky dôležité odkazy ako YouTube, Spotify, Apple Podcast, ale hlavne dva najdôležitejšie a to Patreon a Buy Me Coffee, kde nás môžete finančne podporiť. Ďakujeme. Ty ideš tiež robiť znova. Čo? No, v tú hranicu, ale tak deň. Gabko tam má ale, ale ja v ten deň mám, že kaviar. No, ano. Že se ja sam njih pisao, ali tam tamo do, do, do... Tak, isto tak... ako zajetro máme Lužić čeka live, a do da idem doma da se kupi to auto. Na 11. Tu som tam dohodnutý <laughs> na policajtov. Čo, nové? Aha, moje dny sú, že chaos. Moje dny sú doslova, že mám jeden ve-, ve veľká vec. Pamätajte ako... Dobre, Frank, 3, 2, 1, 0. Čaute, vitajte v novej epizóde. Viete, je, je, je. špeciálne, špeciálne, je, špeciálne, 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 Není Lukáš, čas! Lukáš Doza. Chalan Madabi, Veľký Kedy si som mal, že jeden veľký event, dva dny voľno okolo toho. Teraz to mám rozložené na, že chcem mať... A v ideálnom svete mám, že jednu veľkú vec večer, a jednu veľkú vec do obeda. Alebo že natáčate no. do obeda a večer máš nejaký ven. Áno, ešte po obede si niečo dojde do toho. No nie, ešte medzi tým ja mám rodinu, mám malé Je. babetko, čiže medzi tým sa odo mňa tak, očakáva, že, že by si trošku To idem domov niekoho, a aj. poriešim veci ja teraz Máš... som si uvedomil, s kým sa bavím vlastne. Kokod Gabo celý čas išiel, že neviem, o čom hovoríš. No. Iný... Posledné tri a pol mesiaca som v podstate žil v gauči. Úplne ideálny svet ako ja. Ne, ne, ja ne, nemám ja tak... ideálny svet. Toto není ideálne, čo ja, ja vždy, žijem. Úplne v ideálnom prípade by som sa mať tri veľké veci denne. Čo ti jebe. Jedna týždenne. Stačno. veľké no? prachy a no nie, ja mi ide, ide, to ide, ja, ja nehovorím, ideálne. že toto je ideálne, len hovorím, že proste takto to zrazu teraz máš, no. lebo každý niečo chce. A toto je náš normálny život, Lukáš? Myslíš, že Ako takto budeme už žiť forever? Ne, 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 mňa teraz to baví, lebo ja som si tiež nabral všetko. mám to, toto, to, to kapelu, riešim. Hovor, menuj, tu môžeš menovať všetko. Hej, aj tu značky. Môže... No, ja tu môžeš ja môže, povedať Coca-Cola, jeden z najlepších sprajtov, aký som kedy pil. Medzi fantami. No jasné. No nie, však a máme kapelu Ojevečko potom však herec stvoriečime, točím, agentúru sme spravili, vy zastupujeme hercov, aj toho akože mŕte. Ale ja sa teším, len zatiaľ to zvláda, že už som si uvedomil, aj párkrát som mal tak, neže depku a takú polodepku, že čo kde a treba sa na všetko sústrediť čo najviac. Vieš, len keď máš toho toľko, tak niekedy to je na škodu. A hlavne podľa mňa ani to nie je moc zdravé. Vieš. Mm. Okay. To je tá vec, že Časom. reálne ako, že mám exémy, začala ma zahapaliť, no. mal som tieto epizódy v noci, že som nemohol spať. Jebne na javisku, no. jak Polnišov. No. Alebo v <laughs> horšom prípade, ako Laticu. <laughs> <Jak> <laughs> <polnišov>. <laughs> Lebo ma rozdychala. A oh, to som Najlepšo... nevedel. <laughs> to v najlepšom prípade, jak sa tmarí ho. Mišo mal turné, svoj profesionálny je super. A, a mal že turné a vieš tak jak Mišo, celé to glamúrne to bolo, on celý taký proste ty bolo dobré, že v zlatom saku a druhé vystúpenie mali v, v tom rade za sebou mali asi 5 dní, či koľko a Mišo iba že asi som veľa cvičil Teo, oh. že strašne ma boli one, ruka, ruka, rameno otočil okay. ešte dve veľké shows a potom že tak mu to nedalo že ma prvú večer mal infarkt <laughs> Tyko, fakt, <fuck, ne? laughs> No, to... ja ste... A tri dny ešte odohral, odohral sám proste hodinu a pol, lebo poznáme Miška, to malo hodinu to 20. No, no len to si potom vedel, že na čo ti to je, tak to sa naháňať, vieš. Ako, má teraz, krásne nové auto, stále áno, super, tak... stále žije v tom byte, v ktorom žije a nie je na dlažbe okay, no. ja mám najväčšiu halu z toho, že budem na dlažbe ja mám úplne ja seriózne vôbec... tak to ťa poháňa teraz je tak veľa roboty v tomto svete že... pokovi sa to brutálne ja sa vôbec, brutálne. jak to bol, bol ja Rus a povedal, že na nie sú ľudia No a my, ja sa, že mám dve zdravé ruky dve zdravé nohy a tuto mám dačo sa tak niečo, koľko môžeš robiť čo chceš to Tiež taká vec, napíšete Jano Gordoli, že čau, že nechceš učinkovať v Silvestrovskom programe a že hej, jasné, dobre, Gabo, okamžite, že hej, jasné, ideme do toho. A ja som si potom spomenul, ako minulý rok bol Silvestrovský program no. a ľudia boli nespokojní, jak hovado. Malo to najhoršiu tú komentárovú sekciu, čo som v histórii videl. Váš. čo sa tam stalo a niečo, neviem. Bolo to, Až že... Keď si povedal Gordovič, ja som bol, som bol som bol sa vtipná taká storka, že bo, jak máme tú agentúru, tak nás pozývajú ako agentúru na nejaké premiéry všelijaké a tak ďalej, hej. A takto mi došiel taký mail, tak som tam išiel na premietanie filmu Stand Up, čo mm. Gorduliša má. áno, všetkých volali. No, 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 no. No a ja som myslel, že sme tam tak, že som tam ja teda, lebo ja si nepamätám, že som tam hral, vieš, ja som tam, tam hral. to Ale to sa do, dosť dlho točilo, No veď to, že to bolo, to je... To sa strašne dlho točilo. Ne, ne, ne. piatimi rokmi ja som úplne... A ja som čo, že Gorduliš, že tak že idem si to pozrieť, samozrejme, bla, bla, bla. Sedím v hľadisku a ja Gordujišo moderoval, pozýva teraz po hlavne, akože hercov. Zuzka Norisová, on Lukáš Dóza, a ja teraz kúkam na ňu, že... Yeah. A on ma videl, ja, že čo, aký Lukáš Dóza, že si sa zbláznil. A on že, Lukáš, čo sa hambíš, ak poď ja? že... Tak som tam išiel a, a, Norie, a sa pýtam, že... Ja čo, som, ja som, tu hral, že... Ja, a ona, ale ona tiež, ona, ona teda vedela, že ona, lebo tam mala veľkú postavu, že... No teba, neviem, či si ty tu hral, ja som tu hral, ale to dávno bolo, ja som tiež bola prekvapená. A stojím tam, a tak som chodil a potom som teda po tých troch kinách, ako sme ich obehali, som si sadol do vladiska, kúkam, si že, kúkam, že... Kukus, a začal film a ja, že... Nič to vôbec nič. čo to, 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 som kde tu točil? Ale potom bol záber do ka kancelárie, kde Ondrkoval so mnou točil akože jednu takú, takú senku. a že, ty kokos, toto to je toto, že to ozaj. čistý, čistý, čistý tento. No. Slovenská <laughs> Úplná, No tak tým, že to pod, uh, počas covidu akože odkladalo, jak všetky filmy a potom to išlo von, tak sa mi to tak zlialo, vieš. Ne, nezažalo to nejaký všeobecný úspech veľmi. Hej, to neviem. Ne, hej. Akože Samo Marec krásny komentár. Že... Veľa, dobrú reklamu mali, akože po, po billboardovane, to bolo, no, to, po to no, no. bolo všade. Po mali vlastne. reklamu, ale akože tak, no. Samo Marec dával nejaký taký vtip na to, že že pri kvalite filmu stand-up niekedy rozmýšľaš nad tým, že či nemá Tomáš Hudák dobré jokes. a to mi, a to mi na Hudák dal pod týmto memečkom taká tá opička, čo ide s tými očami. Čo si ten mega? <súdala> Samo, chápeš, ktorý, a nie, nač, teraz mám od veľmi peknú knihu, do, tam hore, o Tatranských chatách, kde bol samou otec chatár. Tak dostali sme veľmi krásna kniha, kde je vždy obrazok. A to nie čo napísal jeho otec? Eee... Uh, nie, samo to písal, samo. Ja je tam napísaný, myslím, že on je Anton Marec? Nie, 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 je tam len spomenutý v tých chatároch. Bol na dvoch chatách chatár. Lebo samotopisal. Samotopisal, že jeho, jeho otec takú knihu vydal, tak možno hm. samo urobil nejakú reedíciu. Čo iné Tako. by sme mohli od neho čakať vlastne samo? Ja chcel som ťa pochváliť, Redit. ale vieš čo? Vykrádať vlastného fotra. Najlepší reediter. <laughs> Aj také povolanie, čo? No jo, a poďme ale aj o nej, o tebe. Sprav mu no vizitku, urob normálne bio. <laughs> toto. Sprav no to, všetko. No čo, tak ja o tebe viem, že si herec vyštudovaný. <laughs> Odkiaľ to ty vieš? Lebo sme študovali <laughs> cca spolu. Správne, áno. Páči sa mi, že Gabi, znižuje kvality, že sprav mu vizitku. A <laughs> dobre, tak v prvom rade, čo ja o tebe viem? <laughs> Hej, akože, tak, môže to byť úplne no, iné. Môžem aj zabudnúť, no. Viem, <laughs> viem no, že, viem, že hráš, si hráš no, a máš agentúru. Hej. No a predpokladám, že keď ako herec ešte... No a viem, že chodíš do dabingu, lebo tam vlastne ideš preto to, že áno, <sík> rýchlo pú... začať. To robíme 100 rokov. Hej. Ty si bol koho My sme boli... Však ja som bol... Emil Horvat nás mal s Mikulíkom. Fischer, ja, Kavašová, uh, Judith Bardoš, Palatinusová, Sandra... No tam bol Mišo Kala, Fučulča. Jaký ročník si sa uchytili, že... No, no od polovica ročníka. Aňa, no, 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 skoro všetci, však Žulčo, všetci. Oto Culka. Hej. To, bol proste na, náš ročník. No áno, Culka no. ešte, hej. No že mi zaboli vlastne, áno, áno, áno. Čiže, ale áno, akože veľa ľudí od nás, teda z ročníka sa venovalo tomu, čo sme študovali. No našťastie, lebo však to dneska je, vieš, dneska keď berú do ročníkov 30 ľudí a vyjde každý rok 500 hercov, to je Dve divno, tak keď tam akože konzervatória hlavne, vieš aj. Ja tak, tu, no. v Banskej máš výšku a tak ďalej. Áno, tak. Áno. Ale tak to sú ambiciozne celko... deti, vieš, vieš, aký my sme tak. boli po konzervatóriu pre Boha. Ako to <laughs> čízus, no, Ja som nevýš, že kam chcem ísť. Na konzervu mňa dali rodičia iba, že čo to je konzerva? Na ja, mama. Že ja, buď ja, pôjdeš, ale ja som mal druhú školu, viete, ako strednú? Že geodet. A ja, ja mám, že... No, to, máš takú, jak ja. Hej? Ja som geodet skončený. Ja to to, mohol si byť... Ja to som povedal, nech To, na, to na, si premeškal ako možnosť. Pozri Kde si mohol teraz byť? čo to vlastne je. Ja kúkam, že toto ja čo, toto ja budem tu, toto robiť, čo sa zblázne. Potom, že druhá bola konzerva, lebo však som tancoval, hrali sme ako decka nejaké tie... Ty si tancoval? Ľudovky, no. 7 rokov, Vienok. No, Ľudovky. No, od malička. Akože kde? Naozaj? Ja som to, myslel, že ty si len akože, ľudusové decko a potom, že si decko ne, ne, tej ne. Unima? Jak sa to volalo? My sme boli... Uh, ne, ne. To, to v tom veľkom bielom na ceste do... Je v Juvente? Juventa. Tam som... nie, tam, tam si nerával si v Juvente? Ne, ale tam my som sme... sa ja s Dankom Fisherom stretol prvýkrát ako úplne malé deti. Ale čo tam on robil? tam bola nejaká prehliadka proste takýchto týchto detkov. My sme tam možno hostovali s Ludusom vtedy. Alebo no, môže byť. Lebo my sa ani do tej Ludus detskej školy akože nechodí. My sme tam chodili hravať už do toho, čo to bolo, oni mali to profesionálne divadlo. Ty my si sme tam ty si nebol Ne, ne, ne. ne. Vôbec, nie, vôbec. Čo si? Ja so, zvienku, Každý vienku, je no. dieťa vienku. <laughs> akože, Narodil som sa z matky, Už mala dve deti predtým, ako mala mňa, ja už som isto z vienka nebol. Z a isto neprišla <laughs> o vienoček. Z venčeka. No. Hm. Ale nás tam nejak chodili kastovať aj do divadiel. Napríklad, že ja som hral prvé predstavenie, bolo, že Jozef Ajo Farebný pláž, ešte Bednári, ktorý žiroval na novej scéne, vieš? Mm. To sa... čo, aj ty si tam hral? Čo? Nie, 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 nie. <laughs> ale ale videl som. To známa inscenácia. Videl som, je, to je to veľmi známa inscenácia no. a všetci sme potom museli z toho spievať pesničky nakoniec. No, áno, no, však jasné. <laughs> to bolo, to bolo, to, <laughs> to je to. Hej, hej, jasne. No. Čiže no, a, ok, a potom to nejak na rodičov napadlo, že pojem tam. No Mne bolo v podstate, že jedno, kam idem na školu. Dieťa Petržalky, veš, čiže. A teba akože normálne mama vybrala, že geodezia by mohla... Ona byť vybrala akože... dve školy, že buď tam, alebo tam. Ale na tú, na tú geodeziu som ani nešiel na primačky, <laughs> lebo som vlastne šiel na konzervu, kde som sa vlastne ani nenaučil moc texty. A dneska, keď nevieš texty na primačkách, to vieš, ak to je, ne? V sekunde von, či mm -hmm. si, si talent, či nie, proste smola, ale dali mi... Čo je retardované ženu. riadne, lebo akože podľa mňa veľmi veľa talentu prejde medzi dverami len za to, že, ľudia že... sa držia rigidných záležitostí. No hej, ale tak, tak, mal by si sa na to prípad, tak do budúcna tiež budeš sa musieť, musieť učiť kvantatek. Ja to bol nechápam, musieť... ale nerozpráva sa s dospelým vyvinutým človekom, no. ale s deckom blbým. Hej, to je pravda, no. Proste rozpráva sa s blbým deckom, ktoré proste... Tak ale keď chce ísť niekde, kde sa má učiť text, Texty, aj na učiť, hej, primárne, text, text tak, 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 no Ne, Nie, tam není žiadne ale. Málo je to tak. som nimi vyjebával dvere za radom úplne so všetkým. Dobrý učiteľ Hej, to nemôžeš byť taký, že... ale je taký by som bol. Musíš si uvedomiť, že ak na niečo záleží, nezáleží. mi. Je to ešte... Potrebujem, mám tu 500 detí, berem 30. Nevieš texty? Typ, prvý čo letí cez... No, je to sito, talent, ja by som išiel len čisto po surovom talente. Decka vyberáš ešte aj v puberte, kedy sú absolútne retardovaní a robia každý mesiac veci. Čoho by si to selektoval? Ako dojde k to tomu vidíš, ten, čo sa to naučí, to je tiež talent a vieš. A náhodou jeho neprimu a ten, čo to nebejde. A čo, jak tomu no, ja dojde, ja lebo veď, svet je úplne... Tak, ale veď úspech je 1% talentu a 99% Tô, driny, vieš. Práca, prá A keď, neprídeš s textami, tak si hlavne lajda, A no, no, to aj teraz, keby to so že neveš texty na... Vôbec to není 1% veriáli, a 99, je to, že 40 na 60 maximálne. 20 na 80. OK, pokiaľ robíš akože takúto robotníckú robotnícku umenia robotu, ale napríklad, keď si naozaj sný aktor, alebo, alebo vieš, čo myslím, keď si aktor, tak akože kámo. No, neviem, neviem. A potom to, že tak flákaš, potom už všetci hrajú to isté. Šuflíky. Prečo už. vidíš, hej, presne tie šuflíky aj, hey. povyťahované, prídeš... No veď, preto... Tak ono sa to... Nechce menovať... Ja, <laughs> no ja však jasné, ako dobre, niektorí to majú extrémne vyšuflikované, ale napríklad... Akúre... Latinák! Ko... Pozerám sa na teba. Ten má oči. To je Ešte roz... stále ich zatiaľ má. <laughs> Ešte ich má. Pokiaľ za ten superhumor. <laughs> no len to je tiež o tom, že veš, ty za svoj život natočíš toľko postav, že koľko toľko šuflíkov, vieš, v Amerike máš herca, nejakú topku, ktorá natočí dva filmy za rok, možno jeden, ale pripraví sa na to tak, že za ten život vyťahne 20 šuflíkov maximálne. A ty tu na Slovensku vytiahneš za rok 30 šuflíkov. no. a odkiaľ ich máš už vyťahovať, Aj vy tu máte len poličky napríklad, chápeš, to je... To je mi, ja, nenávidím, to, Gabo, ale šuflíky, lebo on má bezpečej, ale ja som wild and free sme dali šupli, keby na to nepadal prach, no. A čo tam máte? Ďalšia Tričko, legolámi, dostaneš ale na konci. Budúci oh! hosti. Ja mám pre vás niečo. Mám pre vás darče. chlapci. Máš dať, čo máš pre nás? Chcel som vám dať... Podľa mňa nám donesol CD, ktoré už máme. No, ne, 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 to som videl, ale malo byť už druhé, ale bude neskôr, tak som nám niečo podobne štiplavé. Kamoš, pes, viem, že ty rád varíš a ty rád a ale takisto. Ale to sú od kamoša... On to pesie nie sú úplne... Sáčok z rastlinov hmotov je môj najobľúbený šalec. Tak <laughs> to bredo, no to dal. <laughs> je to takto zabavné. Nedalej, ne nedalej... Ale <laughs> je to domáce také fajné. Ó, oh, dobre. Nedalej listy, lebo ma pozná. Ale tam A ja mám Ači. trošku listov. A tie listy neviem hovoriť, že o čo, čo, čom sú, ej? Výborné, ďakujem. Tak tu svajčem za chvíľku <laughs> potom. Ďakujem ti. Ubal to. Si super, <laughs> ubalíme. Uvelíme. No. A ty si po škole nastúpil do nejakého divadla? Či ja, si... ja... som, no my sme si dávali všetci, vlastne všetci sme si dávali prihlášky ešte počas toho 5. do Národného, do Astorky, niektorí išli, že Nitra a ďalej, to som to ja nechcel. To sa dala z... dať prihláška do Národného? No. No jasné, Oni jasné, jasné. Ne, nemusíš to do... Národné ne... zaslúžiť? Vieš? Víš, áno, áno. Chod, Chod však... sa vyhrať do Martina do Nitry a nie, to nie. Nie, roko, nie, nie. nie, ne, ne. nie, mi... že... Ten príbeh proste národného je, že... Musíš to ty začneš podať, hrať ako študent. A už si tam A zostávaš, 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 a Až končí prejdeš... ti škola a zrazu že oh, OK, dobre, berieme Buď si. Tý... bereme alebo neberem. Vás desiatich, čo tu chodíte hrávať, každý už z inscenáciu berie. Je desiatich, vš jedného, to, dvoch, čo á, si to zbláznil. Normálne plné asi herec z národného divadla. No, ty si, no, normálne máš akože žiadosť, ale samozrejme musíš tam predtým, no, musíš, neviem, či to je pravidlo, ale oni sa rozhodnú, koho chcú. A oni väčšinou si už vyberajú okay, dopredu. Yes, a hlavne yes. oni chodili na naše predstavenia a tak ďalej a tak ďalej. Tak to je Dom Ďa ja Fischer proste. To máš? no, tak, tak prvý išiel kto? Tak riadiť to činohry. Hlavne, to no. Teraz to, to, do, každý, každý, to, to, to Teraz keždý, je tam Mirka, no. Myslím, to, že je... by sa dalo dohodnúť. S každým sa dá dohodnúť. Ty sa chceš dovtierať do divadla? Nie, čo si to národného? Môžem lobovať, yes. keď je náš nový herec Tak, Fischer teraz odchádza, nech sa páči. Náhrada. Ďakujeme, ďakujeme. Čiže no, ale dávaj sme aj do Astorky. A ja som mal rozkomunikovanú Astorku. Lebo viem, že oni chceli Danka, ale čakali, že ako sa rozne, či pôjde do Národného. Alebo videlo, teda že pôjde do Národného. Tak jasné, len tiež dal prihrašku aj tam, aj tam. A potom, no Danko išiel tam a ja som točil aj s Vladom Černým, čo divadla. A on sa ma pýtal, lebo tam je to založené na tom, ako máš vzťahy s kolektívom. Vieš, Ja som aj s Adim Hajdun, som hral predstavenia Robojaka, ja My však poznali, sme sa a tak ďalej. Ale... Lukas Letinek. No, no, no. Len sa vrátila sa vtedy Sidi Tobias, takže to miesto vlastne už nebolo voľné. Takže som tam nemohol nastúpiť. Ale ja som na voľnej nohe, akože však fúr som na voľnej nohe. Nonstop. Mm -hmm. A tým, že my sme z Bratislavy, však my s Dankom sme už počas konzervy hrávali predstavenia, čo je dobrá taká cesta na to, že už ťa nejak poznajú nejakí ľudia. Vieš, máš to ľahšie, že? Nie je to také, že až keď okúkaš... skončíš, ideš No jasné. A na tú áno. kareninu, vy tam boli ako doma ja som bol úplne posratý. Ja tak, reálne som chodil... Keď veš, si bol prvýkrát na, na, na scéne. Veš, že hap, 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 Môžem ísť do bufetu? No, a hej, <tý> a, hej, no, a ozvalo sa z tej onej, z stej proste tá pani, no a teraz máme túto bazú na scénu, na scénu, a ty môžem, hape, ah, to som ja. O, ty, kade, kade, kade. To sa, to to sa stalo, toto sa stalo, keď sa postala budova, jak Milka tam, tak to môžem povedať, Milka Vašerovia tak zabludila, Zavládajú sa ťažké. Že... Za no však jansé, no, sa vieš stratiť, že, vie že... že ťa nenajdú už nikdy. No, Oni, oni volajú cez tú volavku, na stej šatne tak ide a išla, nejak sa asi postrácala tam a vyšla v opere na javisko, že vraja ona tak obzrela oni tam, že čo tu ona robí. Butterfly. A došla, že ja mám do že nie, to je. Tak tam, že tade, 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 tak tam išla. No. To, je, to bol strašne. A medzi to... veľké sa veľké sálečená hriešací, že... Čo tak nadrávali, a... nadrávali. Imelo! A, čo ty tu? Alebo Imeli! a že tam normálne podľa mňa mali natiahnuť kariadninu, nič, mal každý presne očatne tú šnúrku, vieš, že... Jak v jaskyniach. Hej, tak Pripneš sa pri a potom ti ide od boku. A táto tak vypustí a potom inšpicientka, keď ideš znova, tak ťa zapne a ideš znova podľa toho dole. Ale máš také výhybky, že do bufetu, do, do maskérne, vieš, a do šatne. Červená je tam, modrá je tam. Jak na lyžiach, vieš, na vleku. Ja alebo ježiš v lesnej Vikeji, alebo v týchto, no máme tie šipočky, šipočky, šipočky hej, a farebné no. Roads, proste máš no. zelenú bufetovú route, proste Presne, no je. to bež... mestský okruh 1, mestský okruh 2. Ver tomu, že po prvej recepcii by došiel herec, ktorý by to všetko tak poprelepoval. Ja. <laughs> že veľká sranda, vieš. Možno by som to aj urobil. <laughs> to by ma ako prvé napadlo. Možno ja si pamätám, jak po Karenine sme mali ten po premiére ten route. Hore. Hore, áno, no. Áno, áno, naši. a ja som tam bol, že prvýkrát v živote vôbec, prvýkrát, prvýkrát som akože tak bol na tomto veľkom svete a došel som ku stole, bol tam Tomáš Maštalír a jak sa volá ešte tá krásna malá Rišava, vtedy bola jeho priateľka, Táňa Pauhofová. A oni tam sedeli a tak, a mali tam tatarák a ja že je z ja som si namazal dve tých detov, a a potom Táňa za mnou prišla, že to bol Tomášo tatarák ináč. Ako reagoval? On na mňa celý čas iba zazrel, potom celý večer. Nemal slov, na toto nemal slov. Úplne bol pečo za mňa. To je moje. Neviem, kde sme sa chceli schovať s Rišom na špeke, že sme chodili, že ideme tento balko, a doš došiel niekto, no. Fucking. Ideme tento balko, a ah, tu niekto došiel teraz. Okay, Jožo, vajda, id. Hej, no preste, preste. No mi chlapci. Hej, preste. ja som sa strašne mal. A to, to bolo vajde pre... Aj tu som sa bal aj ja. Nie, aj celkom. No, on, on je super. Sa, on on je? na mladých bol vymakaný. Vajda je super, ja som strašne. s ním točil aj tú, túto. Ja hranicu som s ním točil, pravíte. Ale dá, dá, reálne dá, dá, dá. proste, že... Ako keby... Ja neviem, my sme mali vtedy už po osemna, však sme boli na výške. Druhá ale... ale tak. ]吉oph�. Mal toes... si 19-20 rokov ale reálne som sa cítil ako 9 ročný chlapče. No. Absolutne. Tak to aj z toho tak ide, aj z tej novej, aj to je národné, tak to ti celé dá takéto, vieš, že máš no aj, rešpek, ale pri pritom tres, sú to štátny to... Úrad, to sú zamestnaní. <laughs> keď si postaci, uvedomíš ja, to, že ty, urad... ko, že ty si dáš aplikáciu a drieš, vieš, k Danko, a potom ma dojdeš tam a snažíš sa, hráš dlho za, málo peňazí. A potom ťa tak konec nezamestnajú a ty si uvedomíš, že, že som štátny zamestnanec. To je What the fuck ah, fuck guess, a to no, je fuck. základný, vieš, po škole ešte. Áno, áno. Čiže on ti čtyrikrát narastiel každých 10 rokov, ale môžeš dostať osobný príplatok, čo je 45 eur mesec, No veď to máš, kolko. tie rolovné sú tam nejak, že to od každého predstavenia, podľa toho, ak veľkú Aj. postavu hráš, tak sa ti to vlastne naráta. No však, ale jasné, veď to je klasa, no. Ja som sa veľmi bal. To je veľmi, bol to proste také intimate, I hey? think. Jo, jasné, jasné. To si pamätám. Že potom postupne sa ti rozširuje ten okruh pohodlia. A to je vo všetkom. Tam, tie pohodlné s tvojimi fellas, čo sme boli no, proste spolu. No. Mm. Potom sa to rozširí na zopár, vieš, ak je Ondrej Koval, alebo proste a, tak, áno, ľudia, čo áno, áno. sú veľmi milí a proste a, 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 a accessible úplne od začiatku. Až potom sa ti to rozšíri na aj takých, že random ľudí, že prvýkrát stretneš proste nejakú starú pani herečku a ano. si v pohode na chodbe, povieš dobrý deň milo a nejdeš. Há, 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 dobrý, dobrý, <rý> D -d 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 dobrý, oj, bufet. Ale, dô, ale to dô, sme nás. mali výhodu, že sme boli tam ve, väčšinou v tých predstavniach, akože z výšky kamo kolektív a sme sa vedeli, aj keď si vo v bufete, tak v dobe tam bola taká partia, my sme si spravili svoju ano. a potom sa to už nejak spájalo, vieš. Že sme si vedeli nejak pomôcť niečom, dajme tomu. Tomto ja som vás vždy veľmi obdivoval, že vy ste vlastne tam boli už party ako doma. Ty a Danko, áno, áno, Domďa akože Domďa, vieš, ona prišla a šade vlastne bola tam ako doma. Po... Aj keď, no nie, tiež bola vlastne ako doma. to jemne, ale... Áno, úplne proste oni boli a potom s Aňou začali ja byť úplne, že áno, v mlyne, áno, bola tam ako doma, musím povedať. Bez problémov, aj s ja s sme to nesvedeli. to, to sa potom čo, kotolňa, to bolo to? Nie, nie, nekotol nie kotový, teraz hore. Mlin bol, keď Ale... si do Štúraku, tak doprava. A tam bola aura, taká čajovňa a mlin také, podchodami okay. pod vlastne, biliard tam bol taký, čo už keď si Ja viem, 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 ale tam sme chodili málo. Tak... Málo tam, viem, tam viem, viem. Mál, to nebola moc dobrá málo. Nechutila kotolňa potom, lebo dobre pivo tam nám čapovali. To bol tankové. A kotolňa v podstate jediná, čo žije ešte v Mlinskej Dále? No vieš čo, akože momentálne žije v Mlinskej, že kotolňa, 39-ka, ale 39-ka je tak, že vlastne to zobrala medúza, celé to prerobili a teraz Ešte stále to tam podstate myslím, Za drahšie? Za drahšie. Za dražšie, a, Ča, dnes dnes keď sa za 10 eur v a, a, a. a že vraj to stále vlastne oni len to mení prevádzkovateľa. Že akože okay. oni sa k tomu nejak moc nehlásia a fúte nekomu prenajmu. A teraz tam vlastne bude kácečko druhé. Áno, tá. niekde. Ja, no, no bol neviem, tam. Vieš, vieš, no. v... v Uniku. Jak poznáš Junik, aký bol veľký, no? tak oni ho vlastne v polovici museli predeliť stenou, lebo podmienka lebo... bola, že musia mať dennú a nočnú časť, čiže oni majú normálne, že v polovici je denná časť, kde v podstate tam vieš prísť na kávo, vieš tam študovať, máš tam zastrúky všade. Okay. A druhá polovica je vlastne hala. Dobre, a na večer tam... sa to nejak vie prepojiť? Nie, nevie sa to práve A tá terasa, čo je tam za, lebo tam Teraz sa bude, teraz sa robí. Lebo tá je vymakaná, len tá nefungovala vtedy, ke, hey, no, keď, no, bude, sme tam bude, ich bude, bude. Uvidíme, prázd, ja. ak vyzerá to stupne. Ja som im zobral kšev, idem tam urobiť liehovistickú omšu. OK. A vravili, že možno aj nejaké stand-upy, hovorím, že dobre, on to musíme nejak inak študentsky a tak, mm -hmm. takže o tom sa budeme rozprávať potom. No to je na debatu, to máš na debatu, vieš ktorej inštenácii to bolo jebať do Ja, Ujo Vankušik. Ujo bankušik. Čo sme ja. hrali, hej, a to je predstavenie... na do No hej, to bol najväčší joke. Najobľúbenejšie predstavenie mojej pani, doteraz. Do Ujo Vankušik bol vývoj. Doteraz, najobľúbenejšie no, výbor. Výbor. no to... predstavenie no nie, divadle Kovie Lúbne. Boli hra. časy, no. kedy som ešte chodíval do divadla. Niekto, no to ešte to je výborná hra, to sa Nekto, nám tak hrálo. To, hralo. to, to tý, je kokos. veľmi ťažko zle urobiť. No a, a to, je, áno, je to ja Brutovský? Ne, ne, nerobil. No, to, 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 robila to, Kika to. Chlebková. To robila Chlebková, ja S brutovský, som Brutovským sme robili toho, uh, výnosné miesto, to bolo také ako, celkom... Celkom vymakané predstavenie. A tam noho. bolo presne. A povedal že v ja som myslel, že kde premiéra tam bolo jebať dozu. Jeba, no tak to nás bolo jebať <laughs> dosť, samozrejme, ale <laughs> potom sme to tam dali, že... No, bože, čo je v tej doze? A seriem na dozu. <laughs> no, <presne. laughs> čo je v kusil... a, po, a neviem, či toto som... Ne... lebo my sme tak alternovali, že sme si prehádzali postavy, takže my sme tak každý naučili dve postavy. A to bol tiež kvôli tomu, a to nemuselo nejak tak byť, lebo som nehral až tak, my sme hrali ten príbeh ulice, vieš, ten muzikál. Aha, áno. To Vtedy bolo, to a dosť často čistý. sme, a, no, no, no. Ježiš, to potrebujem vedieť, lebo, ale vedieť, jediná vec, ho... kde som naž, videl video Maja budú skoro hrať. No, tá, áno, áno, áno. A chcem si z neho robiť strašnú piču, čiže potrebujeme. Yeah. Potrebujem a všetko ste už tu mali, či ešte ne? Čo? Zajtra ho máme naživo. Pre vás ľudia v minulosti okay. sme ho mali naživo. Dámy a páni, zajtra naživo. V minulosti. No, môžem, mám ti niečo na neho povedať? Všetko, Ne, čak, ale tak... No, to Potom, sme... mimo, jedine, jedine zatiaľ, čo mám, bolo, že kvalita tej produkcie a, a celý výsledok toho predstavenia. Však u mne tam frajerka tancovala, Helena, taká áno. Ten, no, tá tanečnička. Je, áno, zaj, to si pamätám. Ona Ta bola ste, veľmi príjemná, to... príjemná, príjemná. Ja, ja, si ju pamätám. Príjemné dievča. Teraz robí, zhodov náhod, teraz robím v nejakom podcastovom štúdiu. Hej? Svet je malý, len hovorím to. Teda. Ona tancovala u tohto Miňa Kereša. Áno, áno. Áno, áno, áno. No však to predstavenie hlavne oni vytvorili celé, akože super, my sme tam hrali, ale to, to bolo o tých tancoch mega, ty kokosta show. Čiže, rap, bolo... Rapy, vol... To nemalo také, že to vyzeralo jak Ježiš na tom plakáte, Plakát ako mali trži... tá... áno, áno, tržala, áno, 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 hej, tam jak Mária s tým Ježišom. Ale počkaj, my sme boli na zajazdoch vtedy a my sme hrali Infinity no, Hala, no, sa to volalo. Na ale počúvaj, jak? Jo. My sme mali, že 3000 ľudí na jednom predstavení. File, to, to, som divadlo. A to bolo také, že sme hrali v Košiciach, že Pondel, alebo sa išlo, to je jedno. Pondelok, sa do piatku sa hralo večer, každý, vypredané, Brutál. Sobotu dve predstavenia a v nedeľu ešte jedno, o druhej sa mi zdá a sme išli potom domov. Kašeli, a tu až, na akože v to v brú... hej? <laughs> Ale tam museli stoličky dávať, lebo to mal taký záujem bol a tam ľudia chodili, že trikrát po sebe. Hmm? To bola taká šouka, ty vole. V Prahe v Vonom, výberný 1200, tuším, tam je ľudí kapacita, denne vypredané. Čiže hmm. mne hral vieš do oca? Karel Roden. To vieš, no, vieš, toto je za herca. a že nie nehráva kadečo. Ne, tam v Prahe, ne, tu ne, tam v Prahe. A ja som hovoril, režiter, že to neverím. Ja neverí, že si Indiana. vybral. Hej? No. má, tam byť deň roden, strašne sa teším. No však, ale ja som kúkal, že to je jak si zohnal. Vlastne musíme prehodiť jedno natáčanie. <laughs> Change, <look. laughs> Tak to bolo akože mega, no. Brúta, ja som došiel za ním ako mladý hereček, on bol však tak roden je. Hm? Akože podľa mňa. A ja som tak došiel, zdravím, že vybete môj ocko tu. On ty si môj syn, tak zdravím ťa. Pohoďak, ja kúkam na že ty kokos. On z tých častých asi urobil aj najväčšiu kariéru v Hollywoodu. V Hollywoodu, však on hral hlavnú zákernú postavu v Hellboy, však to bol Ačko. Áno, Raspotina. Vieš, to bol akože, no, a tak to bol nejaký kokos. No jasne. Film proste to bolo. No, áno, tak tá jednotka mala aj produkciu veľkú, aj no, aj aj... Smyslá. On tam hral hlavnú postavu, <laughs> základnú postavu. Hlavnú, no. nie, že Rusa, a ktorý no. dojde iba na, vieš, chvíľku niečo s pištolou. Čalo Lejdový tam Ale je to byť to ukáže ako právnik, iba tak na jednu stranu. On tam hral, no, hej? No, okay. Hej, hej, tam dal proste, by ste taký úpiš, nehorší právnik. Tak ok, to, ok. Tam ako jeho najzákladnejšiu hlášku. No jeho je, na ňom si ono to musí byť nočná mora pre dubbingové štúdio, keď napríklad, že Roden hrá niekde a potom ho musíš buknúť aj na dubbing za milión peniazí veľa <súdň> Ale drahu. práve, že vieš, ja akože jeho myslíš, <súdň> <súdň> že ja... No. Tak nemôže ho dubovať niekto iný. Iný, to to, tam, si no. on musí robiť posypro, no. Ale počkaj, u nás bola, no, bola bol raz zapýtať, také. No koľko chce, vieš. No mohli vieš, si keď. že musí robiť on. ale, počkaj, ale tak to bol raz dubbing, my sme dubovali nejakú, nejakú nemecký seriál a tam Kukura tam veľa chodil hrávať. A teraz bol Kukura na obraze a už bol nahratý, ale nie on a zrazu Romančík, ako ja kaže, to, to, prečo Romančík dabuje kukuru, že to nemohli zavať kukuru. No že jemu sa to neviem, či nechcel robiť, ale že proste on mm. nerobí dámy, že ale pán kukura, že to je seriál, ktorý teda skúpila telka dabuje sa, že tam ste vy reálne ako postava, mm. že to, je, to že... ste vy tam hráte. Ja. Tak trošku on, on, že to nejak neviem, či odmietol, alebo niečo tak ho daboval tento. Ivan Romančík, <laughs> a kúka, že, čo si bláza. Že ja som nikdy nepochopil, prečo vlastne v, vo Fontáne Przanu trojke dabuje Majgu. Oný, Kramár. On tam je dabovaný? On je tam dabovaný. No. Fá to na čo? <laughs> Neviem. Čo, to si to, si, to si musím to... Lebo si uvedomili, tomu... že naozaj mu nikto nerozumie. <laughs> že mu a, nikto nerozumie a dva 2 už. Kurva, nikto. To bolo... To vedeli, bolo, bol koľko porážok mal tento muž, že on tam... Hej, ja bol len... Na... Ja, čerstvý, čerstvý, dešťatý. Ja. <laughs> čerstvý. To bolo, že to bol aký fame, Ty vole majga, no jasné, to bolo brutál. A ty to... hráš teraz, tak ešte v divadle? My hráme, no v Lákomike hrávam ja, hlavne teda, no my sme mali predstavenie aj v Národnom, len to po covid -e nejak akože išlo do nejakej derniery, nevieme prečo. Mm -hmm. Tam sme hrali aj s kapelou vlastne, však to je tá Vysoká škola divackého umenia, neviem, či ste boli, mm -hmm. tam hral Roboro, Newsy, Fischer a kapela naša tam... Ako Teraz bude, je podobné stony. Áno, nevidel som ešte. Podobné. Viem, viem, chcem sa na to ísť pozrieť, no. Na to má Adela strašný, ak vlastne, že Adela sa ma snažila dostať na strašne veľa predstavení do SNDčka. Nepodarilo sa ani, nie, ona tam robila uvazačku. On to hovorí, uvazačku. že, keby, že... Ja, Adela? A už nerobí. On hovorí, Gabo, keby, že, že aj ich videl. Vieš, stačí ten ja sa myslím, že on onu, Vince. <laughs> nie, nie. Čo tam robí uvazačku, to nevedel. Adela? Moja priateľka. Adela je tvoja priateľka? Tak toto sa mu vrame. Adela. Naše <laughs> gestne. No. Ale nie v Lakomike hrávame, čo v Osadko má také divadlo. Tam tak najviac to je pod Michalskou. je vosadkova? No. Čiže Vosadko prestal písať pre Gunagúč? No oni sa, oni sa nejak a to už koľko je. Fakt? Čiž vole, to teda viem, že zniklo Lakomika. Nie, to je to 10, hoko, rokov. Menej, 10 rokov. Je to 10 8. rokov, ktoré? Nie, Lakomika ešte nebude 10. 10 to nie. No, dobre. Áno, ja, 8, dajme tomu, je to, vzede. že počas, v podstate nedávno si videl Áno, akože, zloženie A oni sú aj tane tak, tane že kúsok od seba v podstate tak hey, pod Michalskou uh, pri tom, no taký podnik tam je v takom dvore, 40 metrov pod Michalskou a Gunaguje vlastne cez uličku. Na, tam, na, na kde bolo. tam, kde bolo, no. Čo no. oni sa oddelili nejak. Nie, má to funguje jedno, aj druhé, takže. Takže tam, no. To a to sú také autorské hry, a to je väčšinou komédie, čiže. Ale na zdravie. Kač, Zdraví, to na má tis. na zdravie 100 ľudí. To je dosť? Dosť, <sledan> dosť, dosť, 100. 100. 100. 100. je to prerobené, akože ľudia sa tam zvykli chodiť a máme tam už plno tiež. No po covide samozrejme to zase sa takto... Čím teraz What the Ja k... mám covid, ja ho mám pravidelne každý mesiac. Na mňa kýcha. V rámci imunizácie. sa nekýcha. Čo? Presne. Covidu sa nekýcha, covidiaci kašlu. Totálne. My, my level herectva. Jak sa teraz volá tá nová varianta? Taký smieš? Čo? No, nová varianta Omikron Omikronu je, ale je nejaká nová, Bože, nová čo, ale dále? má to niečo jak Transformer, taký, taký názov. Omikron to precedence alebo niečo podobné? Ale nejaká vtipná, nech som si čítal, že to už je názov. <laughs> že mega taký agresívny, nejaký taký robot. Ty mal? Kedy si mal COVID? Ja som mal. Mňa nakazila bývala kedy, či vole. Už bývale? už bývala. Ona, ona mala, ona mala. Zomrela na COVID, tak... na COVID, nech jej Ona mala a ja som chytil, ja som vlastne na lyžovačke, čiže to, keď bola infekcia, som nemal a potom po dvoch týždňoch ma to chytilo, ale nemal som to kde inde dostať, ako v podstate asi zrejme teda od nej, no. Ne. To tiež je také. A bol ale nejúb, čil. Počujem, mal som, že 38, Dva horúčku, jeden prvý. To nie no. je teplota. Mm -hmm. No, Ty môžeš je... šoferovať do práce. No však jasné. A nič. Keď si v našej branži. E, no. Musíš šoferovať Pamätáš si, ako sme, ak sme hrali aj chory a nikomu to nevadilo. To dneska ty chodíš no, a že... to je. Hej, je to halos. Lebo je to na tom javisku vlastne si zdravý. To ja, to, je, to nepochopím nikdy, že ty si chory, ideš teraz hrať, na javisku ti nič není Proste, lebo ideš nejak ideš jak, a zídeš a... A stand-up je ešte lepší. Ono je to, je to celé o adrenalíne. Toto čiže... je... A stand-up je ešte lepší, lebo vlastne máš, že... Ako herec som v živote nezažil ten strach, čo máš ako stand-up. No ja, to ti po, proste, ja som raz robil stand-up. A ja to obdielam, lebo to ja v živote už nechcem. reálne, tak ako proste bolenie brúška, chorobu a všetko vieš divadlo si vylečiť, tak ja verím, že stand-up ti vie zrázť nohu, keď je treba. Že <súdňujú> <Čo> dojdeš s <súdňujú> zlomenou do píšťalou a keď <súdňujú> potrebujem zahrať tam tú skokru, čo hrám, tak to proste dá. je to, že neoveriť. Ja, v polke špeciálu mi odišli kríže, keď ja som mal špeciál, po -počas? Nýmuž, a počas toho mi pri jednom, čo som hral, mi odišli kríže a mám za čo Ivka natáčala, no. že čo som mal ten koniec, čo klačím na zemi a mal som to sranie a mám tam ten krásny, ten emočný koniec. Je tak jednou rukou to hovorím a druhou som si takto jebal do krížov, aby som to proste dal. A to bola hodinu a pol show, čo som mal úplne sám proste. Čiva, úplne, vole. úplne sám. Ja som raz robil stand-up a už to je... Ja vieš, že nie som stresmen. Vo... Dojde na open mic. To je sa kúma, ale ja ho nechcem nikdy už robiť, lebo to ja som mal taký stres, vole. Strašné. Akože bolo to v pohode, ale tým, že to bolo prvé, tak som aj nejak rýchlo asi išiel a tak ďalej. No som došiel tam, že ty kokos sa mi čo Kde si preč. robil stand-up? Ja som mňa, Ladišo ma zavolal. Že na tu bej, na sú, mm -hmm. keď to vieš, a ja, predo vyšiel, že on, fučo, ľudia mm -hmm. iba, vieš už, ak to majú zažité, oni to, a ja teraz, že ty kokos, teraz ja tam vidím, že čo ja tam Akože nedopadlo to zle, ale ten stres, čo som mal, tak som to skončil. A chalani, dobre, len trošku si rýchlo, vieš, také tie, čo aj poznáte už, že, mm -hmm. máš dať, bla, bla, bla. A ja, že chlapci, v živote vás nechcem vidieť, v živote už to nie <tým> A to ja nie som stresný, ja som dosť flegmatik. To je, že naozaj strach. To, je, to je máte to ešte stále, to máte? Šialené. Že, a je to, ja to aj delím, lebo keď som, ja som aj hrával, že však babka či a tak. Áno, pred predstavením máš trému. No. Pred stand-upom máš naozaj Mega. strach. Proste mm -hmm. taký ten... Áno, no lebo som sam, tam sám... musíš... to ma ide hej. zabiť, alebo mal som nočnú moru. Ten naozajstný strach, hej. ktorý trema sa ako keby dá v pohode rozchodiť všetko, mm -hmm. lebo sa vieš oprieť o o, vlastne, o to, že viem text, viem toto režimovať. To, to, áno, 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 to je úplne iné. Videl som no. niečo, ale tu je to proste, že... Nevieš, skr ja zatiaľ som ešte nenašiel nič na skrotenie toho strachu, iba to, že čím najneskôr si ho uvedomiť, mm -hmm. že nebyť deň, mm -hmm. že ráno sa zobudíš Hej. a si, že lebo ne, máš ja večer show, to... ale áno, odkladať, áno, áno. Odkladať, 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 tak hoďku prečo, nech ti, že ho, oh, fuck, nech je čo najkratší čas, ale jediný liek je presne, že vyjdeš tam ale len vezmeš ten mic a jeba, dobre, ticho a zrazu už je to... Aj, Není to na vás vidno ináč, ale ja viem, čo za čo, ja to, si, čo, to, ke, čo, čo Vzadu, času záberi, čo máme z backstage to proste hey. to vidíš, jasne. Kamu, no backstage akože... keď som vyzeral to no, nie. Oni to ne... <laughs> ale my, my, to čo, tiežen... my, čo to berieme naozaj, že vážne, kámo, proste to len ľudia chodia takto zhrbený, máš proste tú fľašu minerálky, si, si maximálne čo si. U nás, akože silné reči musím veľmi pochváliť, že čo sa týka nejakej tej... Ne integrity v rámci komédie, uh -huh. tak sú veľmi, sa navzájom hecujeme proste, každý to berie, to je dobré. až kokocky príliš zbytočne vážne. Okay. Ja, ja som s tým došiel už, že proste musíš mať nové materiály, ja som bol úplne taký, čo iba chodil za Satmarim, uh -huh. ale už som ťa počul hovoriť, toto je znetu, toto je toto no, okay. a proste teraz ma to kope do rite, lebo vlastne sú mladší, ktorí robia úplne to isté že aha, vieš, chceš ísť druhýkrát v Bratislave nejaký materiál, lebo však som nevystupoval dva mesiace mm-hmm. a ideš na fančela a nehovoríš, že vieš čo, ja pôjdem toto, že to som počul. No a to je <súdil> to, že to je emocii... musíš. A ty musíš... to že mi, vidím, že takýto som ja bol kokot pár rokov do radu. No. Čurý. Vidíš to. Vidíš <súdil> to. Ale ešte proste není na to liek, to je úplne tá najväčšia halu, že liek je no. len to, len to vlastne ako keby urobiť. Čo Vídeš je, to, úplne, to, za, to, je, to je brutálna halus. To ja obdivujem toto, akože toto je... Vieš, iné, to je všetci aj hovoria, že herci, veď ty môžeš, veď to vieš, na to je, to je hovadí, na to nie je vôbec absolútne tak. Jak moderovanie napríklad, vieš, to je... Tiež je to nejak robiť, ale tiež to je... Moderovanie ja považujem za najľahšiu disciplínu. Absolútne, najľahšiu. Mm -hmm. Moderovanie pre mňa je, že tam mám skoro žiadny spolek, vidím, že všetko funguje, mm -hmm. všetci proste bude, pôjde mi na čas, mám presne vyratané, kde mám aký vstup a tí okay. ľudia sú tam a všetko toto, tak je, moderovanie som úplne v pohode. No. Lebo to je noble. To je v podstate len... Už a priori vyjdeš a máš noble postavenie, ktoré v podstate... Ja napríklad veľmi rád zhadzujem, že akože dávaš si dole, yes, yes, yes. som hodnostný moderátor, ale actually vlastne som hlupači, ktorý vám tu číta text, ktorý okay. mi niekto... Pri... No a celý ten... Jasne, tak tam sú nejaké... Že čo mám... Ale to, tom, to mne príde ako keby najľahšie. Ne, napríklad najťažšie príde celkom také, lebo tiež toto to, seriálovo-filmové herectvo. Mm -hmm. To mne príde, lebo tiež som toho najmenej ako keby zažil. No však to je, to je aj o tej praxi hlavne. No. A je škoda, že väčšinou, že na škole máme aj filmová fakulta, je tam tiež. Mm. Oni si nás nejak pýtali, no ja by som to zapracoval, akože nech sa tam viacej s nimi spolupracuje, lebo to máš základy toho, lebo však ty máš divadelnú fakultu, kde ťa učia, vieš, javisko to je úplne samozrejme niečo iné. A toto by ťa naučilo a dokonca tam majú aj dubbingové štúdio dole. Čo je bolo tiež dobré okay. pripraviť už študentov Dabbing raz za týždeň tiež, den, dubbing. dubbing reálne, um, to je o praxi, ak, to sa to nemali, ne, Nikto nemal žiadnu inú šancu, sa do, len, no, no, ano. že ťa musia zavolať do dubbingu. Či si prvýkrát už bol tam s tými veľkými... A, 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 a teraz mám čo mám vlastne... A, no. a ideme? No Lebo je... už si bol v procese. Presne. Nebolo to cvičné mm -hmm. štúdio. Že ideme si tebou skúšať. Nebolo to cvičné a... štúdio, bolo to už si došiel no. do normálneho, kde sa normálne robili a nikto nemal čas na proste... No tam ideš, tam musíš no. no, no. Presne. Buď to vychová niekde inde tieto školy dubbingové, lebo ono keď máš dobrý hlas, to je všetko super, blahoželám, ale keď to nevieš doberi, to, je, to, je, to, je ťažké, to je, ťažké, vieš. Ja si pamätám tie prvé dubbingy, ja som bol Roman Ferenčík, to bolo tak, on bol taký akože dubbingové dieťa, hej, profík, vy, vymakaný dubbingový rec, okrem iného. A ja si pamätám, že my sme pinoky tuším, a tam som bol nejaký druhý krát, tak som bol posratý, že jedna veta, nie to tiež sa ti zdá, že povieš, ale to je, tak takto kúkam ten kód, toto, a čávo si vedľa mňa, hrá si hadíka, že na nočný, alebo on si to kúkol, že chce sa, kedy asi ja pôjde, to som nome, ja som yeah. kúkal, akbo, hral si a potom kontrola, a potom, detko, už idem na prvú, čekal si, kedy asi povie... No, ja, ja kúkam, že ty, koko, už to chápem, lebo teraz už aj nie, kedy si viem sms nejakú poslať počas, vieš. Mm. Že, ale to je čistá tá prax, to je. No aj škoda, že na tej výške to proste... Niektorí nemusia byť zrovna predmet, ale proste ich tam používajú. No ale vy ste chodili, ty, no. Danko, ste chodili mega... No, ale my kvôli tomu, že... Ale my ty sme mali... a Danko, tiež nevlastné. Ja Fischer. A nikto iný. A nikto iný. A to kvôli tomu, že na konzervatóriu sme mali profesora, ktorý bol režisér filmový, Pavel Gejdoš, a on robil aj dubbingovú režiu. A. Čiže on nás ako režisér začenoval najprv do tých zborov, potom nejaké postavy, že nás tam otrenil, alebo to je o tej praxi. Čiže vďaka nemu my sme vlastne, keď nás zavolali a hodil si sa na niekoho, a. tak... Viete, proste... Vidíš, ako to... ti proste, že jedna osoba v živote ti vie proste... No, no vďaka nemu to ako robíme. Ja vytiahnem to... Skor... niekam, kde no? potom z toho vieš, no. žiješ po celý život. Alebo áno, praxi, lebo vieš robiť lebo aj toto. No? A už... Dostal šancu. Čím si starší, tak teraz robíš vojzov, alebo sa ti nejak urobia, vieš, ak tam môže osprávať a tak ďalej, tak ďalej. Čiže, no, to je o tom, presne. No, musíme a... Ale... nás viacej zavilajú. Strápo, pozrám sa na tebe. Áno, teraz som s ním robil, hej. <laughs> Star Wars, no ten ide, ale to je režisér. Ide bomby. Ten je tý kokos, no, však vety, krás... že strápo. Už... Viem, ale potrebujem, aby to náhodou potom jen tam nespindali, treba to je, že no dobre, tak dále. Už sedemkrát som robil, no? ho volal, krát. Vždy, že... Jasne, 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 daj termín. Napíšem mu termín a už neodpíše. On vždy odpíše na jednu správu, že musím tak vycvičiť, že už mu napíšem všetko do jednej, aby mu mohla napísať iba, že áno. Ja mám takto zhodné 4 konverzácie. Doslova. Že čau, že mohol by si tento charitatívny večer naderovať, že jasné, bude mi veľkou cťou. Poslali mi, že toto sú možné dátumy, tak jak možko presne, že môžete 14, toto, toto, to, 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 a a to ani otvorím. To len vidím, že čo prišiel za správu, a som, že... Okay, no, no, no. Nie, dnes idem čistiť no. Keko, ná, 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 ná. To sú neodpisovači, to milujem aj v agentúre. Som ja, som, návodčia. ja som jeden z najlepších neodpisovačov. Ty si horší, ty, ty posielaš mm. hlasové správy. To áno, to si ma už minulý ja, zdrbal. On ako náhle ma dr drgol do... ja je... som mu tiež povedal, že si neužite, Ne, hey, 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 na to. Pri vás a... to už viem, áno. Ako náhle ma hodil... Ja nemám 15, nemôžem takto chodiť po ulici. A to vieš to, že sa to dá priložiť k a ti to prepne do neho a nikto to nepočuje. Bože, chlap. Ja neviem. Aj nad mojom tak. iPhone 4, ale, či koľko. Keď, to, si to si to prepne, alebo ti to, zásne, ti to zatieni. A okay. ak ti zásne telefón, keď telefón, že by si tam neťúkal licom zložiť, alebo jo, tak čo, čo. Tak, ti to, to, prepne. máš takto, no. a my to tak, niekedy super. rýchlejšie, lebo... Ja je to, preto keď... tí ľudia chodia kokoti takto s telefónom pri uchu. Tak áno. Tí, no, ktorí tak nevedia. Boku. Ja, ja, ja sa tak hambím. Niekedy dojde zvukovka a normálne doslova som, že... A dá sa to zrýchliť, to ale viete asi už, ne? Nie, to tiež nevieš. Tiež nevieš? To je najlepšie. Nie, lebo, lebo to nepoužívame, napríklad, to so normálny, to počúvaj, nepoužívame. Aďa Bučková. Si skoro jediný, komu to otváram. Nie, Aďa Bučková je jediná taká, ktorá ona rozpráva, nie, vieš, a vieš no, ja som akože celkom rýchly už a musím byť niekedy. A ona je taká, že Luky, ahoj, prosím ťa. A teraz to, a to ale dá sa to zrýchliť. A dá sa to zrýchliť, že jeden a polkrát, alebo dva. A Bučková mám, že dvakrát. A vtedy to je také, že keď tam dvakrát rýchle, tak to je, ahoj Luky, počúvaj, a je to aj tak stále pomalé. Čiže na to len takto. Ja takto pozdravím farmu, čo robíme, farmu extra v Markize, tak vždy večer predtým si musím pozrieť farmu, aby som ju zglosoval a reálne proste takto idem, presne, že dvojka. Nasaj, Na to? No, vážený divák, ak sa ti toto páčilo a páči sa ti naša práca, môžeš nás podporiť na Patreone. Ak nej nevadí. Je to plne dobrovoľné, vôbec si s tým nerob stres. Vôbec, chill. Ale ak áno, Patreon je tá cesta. Alebo ešte buy me coffee, kde sa nemusíš registrovať, ale môžeš nám iba tak každému kúpiť kávičku. Tak. A už teraz čuš. Nech môžu pozrieť. Dobre. Pri vás viem, že hlasovky nie je Nie, nie, lebo Co to bolo važen? prvé, keď si ma, ma zobral do tej agentúry. Ja by sme mohli konečne zmluvu podpísať. <laughs> ja som, doma, ja som sa myšlel, že mám to, to prídu. Tak je. prvé, čo bolo, tak on ma hodil na nejakej grup konverzácie, kde bola celá tá agentúra. Tu som zrušil to som zrušil. To bolo prvé, keď som odišiel. Že aj, videnia, že... To bolo, no. 17 správ za minútu není. Víj, môži, ne, nemusíš odkázať, to blbov, pokiaľ, ne, ja to nečítaš. Ja tu tak... sa dá vypnúť z toho, no, ale to, no, ja som ja dal prečo. To ja je mám takto konverzáciu, že Arturko, ktorá má že 700 správ, to je iba mám Arturko. Ja mám že rôzne tieto. Jasne, ja. Bratislavský kaviár, napríklad, to už neotváram, to už fakt. Keď je niečo dôležité, možko mi napíše samostatne. Možko mi A? napíše samostatne, čau, Aspeno. urob túto storku, zazdieľaj tento link, alebo tak. Ja aj, fakt aj. už nie som, nečítam, som tam, ale nečítam tých proste 72... Ja nečítam slabé skutky. Slabé skutky sú aspoň smiešné, to je aspoň povedeť. Máme tak si silnú reči, máme skupinu, A? iba, iba komici. Skutky. No, no, no. Aj. Ja to už butujem no. na týždeň, že... Tá, a ja mám ešte... Spravy, ja zase to na ja týždeň. Ja mám potom deň, ešte dve podskupiny také, že proste už len výber komikov, že proste no, čiernejšie a čiernejšie v podstate. Jasne, jasné. <laughs> black and black. No a teda ty dabuješ takým spôsobom, že tiež dosť ťa zavolá, hej? Že je tu niekoľko štúdí, lebo ja som áno, to z neho Áno, no, tak ono to už tak, že ty čím dlho robíš, tak si ťa už poznajú, aj rejseri vedia, aký máš hlas, tak už mm. si už ťa nejak obsadzujú. Akože sa dá, že mňa obsadzujú veľa na Černochov, že vraj mám černorský hlas, mm. čo ja si nemyslím, ale tak asi to tak je, tak tu už keď režisér povie. Ale to je tým, že presne, lebo my to už vieme robiť, lebo máme už tu prax. Čiže oni vedia, že keď ťa zavolajú na 200 slučiek, tak ich spravíš za nejaký čas, vieš. Uh -huh. A niekedy aj rýchlejšie. Dobre, keď to je ťažké kino nejaké, tak samozrejme máš nejaký sklad, ale nefunguje to, čo je škoda tak, že majú a platí oni nejaký za deň... Slučku. to je dôležité slučku, slučku, no. Pláti no. Pláti slučku, za... Áno, to je platené za... Slučku Áno, a slučka je... To je 30 sekúnd z filmu vlastne. A to a postava tam môže... Mať, i... môže ju mať monolog cez celú slučku, alebo tam môže mať iba jednu vetu, a potom je tam ďalšia postava tak ďalej. Všade, kde sa objavíš ty, či s pazvukom, či s áno, alebo čo, tak to je slučka vlastne. lol. ako deň. Tiež sa platí deň, áno, A tiež a trvá niekedy, 30 sekúnd. A niekedy, niekedy si <laughs> tam 15 minút a niekedy no jasné. tam tam 16 tak, hodín. To je podľa toho, ako herci môžu, čiže to je, vieš. A väčšinou to oni dávajú na to, lebo keď je hlavná postava nejakého seriálu, tak oni sa snažia dopasovať nej, aby on točil čo najviac, vieš. Aby on urobil tú najväčšiu túto. Uh -huh. akože, akože robotu a do, do, do neho pasujú hercov v podstate podľa tohto. Takže no. obdivujem tú robotu tých produkčných, lebo toto ty to, kokos to je záho, veš, ty máš záväzky, máš tam veľkých hercov, ktorí hrajú ešte aj film točia, mm -hmm. dva seriály točia, divadle si a s toto naplánovať, to je ako... Že... My nevieme zohnať jedného človeka raz za týždeň. No a si predstav, čo robia hey. tieto produčné tam, to je... To je, nedokážem si predstaviť. to je brutál, ty vole. To je masakerka. Oh, a to príde ten plán, že dopíčeš, no. <laughs> no. to s kým, keď... No, to je, to ako, že... Som návors. teraz pozeral dokument, uh, jak, si, jak, robili Game of Thrones, vlastne to After Nevidiam, the Thrones. Že... A to je krásna produkcia. Oni každý jedna epizóda vlastne pomali film. Aj rozpočtom, mm -hmm. aj, aj všetkým. A, a robili to proste, že 9 rokov v kúse. No jasne. V kúse. Len tam sa tak zazmluvňa, no, že ty môžeš asi robiť niečo iné, alebo máš tam, to je nejaký systém, že pay or play. To je taká halu, že keď aj napríklad, my sme robili ste robili jedným takým producentom taký film, a tam sme mali tu, čo hrála v Game of Thrones, toho vo, tú vojačku, takú, takú ona bola tak, taký chlapina. Tú taká, veľkú, tú, tú veľkú, No, a ona to má tak, že ty si jej musel zaplatiť nejaké peniaze, ale zmluve bolo také, že keď ťa odvolá Game of Thrones, ktoré máš prednostne, mm. a máš ju naplánovať na svoj deň, tak ju musíš uvoľniť a vlastne ty si v podstate o nejaké peniaze, lebo už mm. si naplánoval deň a ju môžu odvolať, že hodinu predtým. Napríklad, mm -hmm. ona musí odísť placu, vieš. Čiže tam je takýto nejaký, neviem, to úplne no, presne to je, ale funguje to takto. Len hej, no. to tam si inak platený a, a tak no, ďalej. To, to sme sa bavili. Že ja by som hej. tiež hej. robil najradšej jednu vec, dobre zaplatenú a poriadne, ne, ne, hej. ale v tomu sa vtedy venuješ, riešiš to a nemáš hlavu teraz tam, tam, Áno, tam, tam, ale tak sa fokusieš máš... na jednu vec. A však to je jasné. No, ja robím ja veľa vecí a všetky poriadne. Áno, tak ale aj no, tak. Ne, ale potom ne, ťa jebne. Áno, jebne ma. No. Jebne ma, už, už ma párkrát, akože už som bol tak... Už ťa Už ma polo jeblo. Má polo ne, jeblo ma tak lízlo. Lízlo ma, lízlo ma. No. A. A však máš potom takých smutných pár dní, kedy si, že okej, okay, že všetci ode mňa niečo chcú. A potom si len že okej, okay, dobre, tak. Pre niektorých ľudí no. som len toto. Pre proste áno, áno. Potom je veľmi aj. príjemné, keď začnú chodiť tie faktúry. No tie peniaze Jasne. Skôr. Akože pre mňa je celkom príjemné, aj keď vypisujem tie faktúry. No, tak Ale koločne, keď nie. to chodí, tak je to Ja to úplne nenávidím. Ja, toto... no. ja, ja to nenávidím. Ja som to robil, už na to máme konečne ľudí. Netro uk, netroví uk, lebo v podstate som kľudne, že zabudol na dosť veľa peniazí. Mhm. A oni sa ti no, nepripomnenú sami. Yes. No, Nikto si... sa no, ti no, nepripomene, že ja, dobrý deň to Oni peniaz. sa všetci ozvu zrazu ale, 29. decembra, no. že ale toto ešte sme vám nevypladili. No áno, aby do nákladu najlepsi, to aj on, No no, no najlepšie, väčšina ľudí sa ozve, že s mailom 29. september ti dojde od random, september. Účtovnej, či, uh, december, od random účtovnej firmy 10 mailov za 10 klientov, že Poslali ste nám túto faktúru a ty, že to je teda moja robota, to hľadať teraz. Tak ale to ty si máš v Vy strádiť, si pozrite, vieš? či som vám poslal. Ne, ne, no, ja, ja som v tomto šialene zly. No a prečo si to má no, no. na starosti teraz obidve moje firmy, aj účtovnička, aj vlastne ekonomka. No, no. Ale, ale to je... Akože my to riešime aj v agentúre tak, že... Lebo ty si predsa, že ja zabudnem vystaviť faktúru, tým pádom ty nemáš ako herec s peniaze, vieš? Mhm. Mm a treba hercov proste na čas platiť a tak ďalej, lebo, no čiže my to aj takto kontrolujeme, ale väčšinou sa nám aj ozvoni, že vystavte faktúru tak a tak a tak ďalej, lebo teraz je aj nový autorský zákon, ty kokos, to je akože... V tomto ale s Lukášom rado spolupracovať. On napísal, že vystav faktúru, ja som vystavil faktúru v ten a boli prachy na No, a ja som mal... no a to je potom príjemné. aj. ja som mal presne môj systém, ne si sa musel ozvať 3-4 krát, Tak áno, aby si jasne tak... No, ja to povedať poriadne, vieš, aby boli ja spokojní, čiže... Ja som nočná mora od poriadnych ľudí, čo sa týka týchto vecí. Jesus, fuck. Čo si? Akože dobré je to, že ja vystať fakturu cez mobil a hlavne takým, čo vystavujem pravidelne, to je klik, klik, klik. Ja iba hej, cez hej. laptop, ja iba cez počítač musím. Mm, to si, si musím pamätať. Ja si pamätám ešte počítač. tak, jak som to vypísal. Ja som to rá, rád, robil, ja neznášam uh, tieto veci. Je komp, to je pre mňa. Ja to, mňa to, ja to, aby... to je otraz, akože. Ja to, to sa Sváčiš vieš naučiť. Je jednu klávesu a vieš vymazať všetko. No, no, no. no, no, Čo je to za internet. satanský prístroj, ty vole? Je <súr> to. Satan vág. Hej, ja s tým perom nevieš nič robiť. Takéže jeden keď och, tak už to neplatí. Nič, môžeš doslova akože, Neznášam toto, týle. No a preto nám to robí už, lebo dneska, jak by vyzeral, keby agentúra posielala papírové vypísané perom faktúry, takže... Ja by som tam už nám to robí, ne? O, tak ty si... je, ale tak nemôžem telke posledné. Ne? Zdravím. Ešte aj s listom. Dobrý deň, vážená televízia. Úvodom nežená. svojho listu by som chcel povedať, <súdaj> že naše herci sú s vami vám... veľmi spokojní. Oh. Ferino z ma má ešte stále psa v každom prípade. Posielame, posielame, poprosíme uhrať. Ak ste dočítali až sem, uvidíte lepiacou páskou priloženú menšiu obálku. <štý> no, no. To je, ďalšie. Ďalšie... je to priloha, je to priloha. No, no. Keby si to náhodou stratili, posielame o týždeň ďalšiu, ktorá už je poslaná na pašt. <štý> <štý> akože je to halosti, je to. Ako ste k tomu prišli, že ste vlastne založili castingovú agentúru? Alebo ako to... to je. To To je. Není... Aký je tam vývoj? To Aký tam bol vývoj? Skončil si výšku? Nie, to, nie som to v covide som to založil. Neviem, ale akože aký je vývoj toho celého tých udalostí predtým? A ako to funguje? Ako vlastne sa vyrastie človek, ktorý založí castingovú agentúru? Vieš ja som mal, Pelča si pamätáte asi, nie? Čo? Lukáša. Luky Pelč. Áno. No a my sme urobili, my máme takto, že máme, máme eventovú agentúru jednu a jednu takúto, hej? Čiže my sme akože v tom biznise... Ja, to si s ním? To sme spolu, hej. No a ja sa akože... Osobne starám o túto agentúru a on sa stará o tú eventovku, hej. No alebo my sme si povedali tak, že v Prahe máš 500 takýchto agentúr a tie produkčné spoločnosti radšej komunikujú s agentúrou, ktorá už si vykomunikuje s hercov, Áno, no aby oni nemuseli ešte tú Čo, robotu mať, že... outsourcovať, samozrejme. Presne tak. Takže zatiaľ tu bola iba jedna agentúra, na, akože na Slovensku. A jedna teraz sme vlastne dve, akože ktorá Herceru? zastupuje hercov, my ich zastupujeme exkluzívne, v podstate to znamená tak, že do, do, filmu, reklamy a seriálov na akože AVD a audiovizuálne diela, to riešime my dubbing a tieto ostatné divadla to si riešia sami. No máme to, čo sa vlastne servisujeme že závesky, my riešime, komunikujeme my s nimi. To bolo tá zmluva, čo som vám poslal, gábo ma upozornoval, že mám si tam zmeniť nejakú klauzulu, lebo my robíme audiovizuálne dielače. Á čiže... no, aby, aby to bolo mimo tohto vašeho to. to Á áno, áno. no, áno. Tiež audiovizuálne. Áno, chcel som aj s tohto mať niečo, ale se mi to stalo, ne, ne, taký highlig, vieš. Čo by Nie, malo? čiže áno, lebo to boli. Ja by sme tiež dekusak na ich tá Strenko, takže to je maximálne, bo to bolo ja som posielal všetké veci, ale ale jasne samozrejme že toto je to je úplne čistá vaša záležitosť. No takže to je s Gorduličom chceme mať exkluzívnu zmluvu po roku som to zrušil lebo vlastne viacej kšeftov v podstate sa mi zdá že mi odišlo no, to, ti. Lebo, tak to by tak no to by tak, no, tak malo no. len u nás to je vieš, o čom, že ja napríklad neviem zaručiť ani tá žiadna agentúra ti nevie zaručiť že teraz tu na ti vybavím robotu to je blbosť mm -hmm. my ťa vieme tam potlačiť hej prezentovať tam na nejakej stránke kde už si akože nejaký percento pozerajú a vedia že u nás sú vlastne iba herci teda ľudia ktorí majú skúsenosti a vedia hrať že to není. Akože im nepošleme im na casting niekoho, ktorý je absolútne... Prvá konzervy, alebo proste. No jasné, ale hlavne my proste, a ja tým pádom, že keď vidím už, tým, že som herec, tak asi viem, kto asi trošku má, dajme tomu talent, alebo či sa s ním dá pracovať, takže sami sú režiséri spokojní, vieš, že ľudia od nás sú takí, že aj keď ich nevyberú, tak povedať, že nehodila sa tam typovo, ale že Luky, ďakujeme, lebo ja, áno, dalo sa s ním pracovať. A, a na rôzne niečo rôzne ďalšie rôzne možno pôjde, situácie, vieš. vieš tým, áno, samozrejme. To, že musíš vedeť, ponuknúť, my ich potrebujeme tlačiť niekam, poukazovať ich a to je celé v podstate, a potom neriešime riešime podmienky zmluvné a tak ďalej. Čo je tiež... Za nich. To je, dneska, to, je to veľmi dneska Dobre, lebo... Ľudný no. Nikomu sa s tým nechcem mrdať. No, za prvé a za druhé tomu moc nerozumejú, si myslím. No, jasne. Čiže, ja tiež som tom, prosím to sú také keď ti pošle nejaká telka zmluvu 10 stranovú, tak ako to už... Tak, Dobre, ale ty... máme právničku, ktorá to... Tak jak no, to... prepisovať auto, ty vole, tam stojíš pri no to... s tými vecami a fakt sa ti tiež jak... no? najmenší chlapček. Dobrý deň, jo, ja tu mám papieriky, to no? je okay? Ale to máte zlé papieriky, je chýba presne. vám tento. No, ty... no. ok, ja som 4 dní prepisoval auto na posledy, 4 dní som strávil na tým všeobecnom úrade. To ne, toto ja... Lebo to... proste, že dojdeš tam, že mám vytlačenú, že... ale poistku máte a ty, že a, nemám, tak idem domov, urobil som si poistku. Došiel, polystok, dovedem, asi do, došiel som na druhý deň, že dobrý deň, že už mám tu poistku, ono, že tak mi ukážte, že tu je na milión, že to musí byť vytlačené papierom. Yes. A chyba dobre, domov. Tak zatím. a, to je proste, ty vole. Je to peklo, tieto úradové, to je to úradové, to ja to neznášam tiež. To jo, a proste ani sa do toho nerozumieš, ani potom lesne, no. akože pokiaľ nemáš uh, šialenú dôveru v ľudí, mm -hmm. proste, tak reálne uh, ťa to potom aj mrzí, že vlastne sa tomu nerozumieš. To je tiež áno, tá veľká. Ano, že... Pokiaľ iba dôveruješ, že akože ja tebe verím a v podstate my podpíšem ti hoci čo, tak som s tým ok. Ale nejaký no, no, novší človečik alebo niekto, tak ho potom bude no veď... škriabať v noci v hlave. Áno, že... Však... Ja neviem, čo som podpísal, lebo som... No jasné, no, no. no, a však my sme to vsadili aj na to, že tak, to sú všetko moji kolegovia, aj tí, čo sú u nás, my sa podmize kamaráti vlastne všetci v podstate. Čiže tam je to založené na tom. No. A hlavne chceš, aby oni boli spokojní, aby bola telka spokojná. Samozrejme sa stanú nejaké kiksy niekedy, veď to je normálne, len... No a ako veste... to začneš? Založíš si stránku... No my sme to ale, dali, na Instagram sme to aj... vyhodili, ktorý funguje dneska, ak všetci riešime cez Instagram veci. Ani neviem, čo to je. Takže to vôbec. A vlastne aj v reklamkách nám to chválili, že sme to pekný vizuál, sme spravili strašne, vieš, Každá stredná post, fotka má meno, čiže oni už vedia, že nám majú napísať, máme tam firemný mail a tak ďalej, už nás kontaktujú a my to už ďalej akože riešime, že kedy by mohol, či by mohol, kedy je casting, koľko ľudí, ako v, časov, v časovom horizonte. A, tak. No, a Keď ako, dali sme nejak takú grupu nejakú. To povedomie, ako, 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 spravíš. Ty si vlastne dosť veľa na to tým, tým, že seriálový No ale tým, okay. že ja aj chodím, aj točím, no. tak uh, som priamo tam. Stále, prepač, prepač, prepač. No ja som však teraz <laughs> rám, konkurenciu, Farara iného. Hranici. A no, sa ešte to na Soniovanie deti, ale a nie, to je iný seriál. Nie, to už som si odsadil. To... <laughs> to už je Či... za nami. <laughs> to je premlčané. To, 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 to. <laughs> Čiže no, proste nejakú grupu, kde si vieš, akože vybrať, vieš, ale ja som potreboval spraviť to know-how a dať tým ľuď tým produkčným a tak ďalej nejakú informáciu, že sme hm. tu teraz my, tak prvé prvý pol rok, rok bol ťažký, vieš, odprezentovať no. to. A my sme potrebovali tých hercov aj poukazovať najprv na nejaké malé postavy. Niektorých priamo išli už na veľké, keď dostali dobrý casting. A tým, že už ťa poznajú, tak potom už ďalej oni vedia, že už rovno si pýtajú, že vedia, že je od nás. A už chcú, že idem robiť niečo nové, chcem ti nakastovať toho, toho, toho. Mm. ale ona mi povie pár mien a nemusí ona volať tým ľuďom, čiže mm -hmm. šetríme robotu tam. A ja zavolám Hercovi rovno a riešim toto, vieš. Čiže on vlastne iba príde hra. Nič neriešia nerieši, ani zmluvu, jak sa boli aj vychálení, vieš. Došiel si, otočil si, išiel si preč. Áno. si si faktúru, máš faktur. firmu, mm. ti a vybavené. Jasné. Koľko máš takto ľudí? Máme ich tam okolo nejakých 120, ale to neznamená, že všetci hrajú, hej, samozrejme. Mm -hmm. Čiže postupne nový? sa to... Vieš čo, už to robíme tak, že už vyberáme čisto tak, že fakt, že o tohto máme záujem, tak iba tomu, tomu sa telefón mm -hmm. Že Už to nerobím taký ten veľký nábor. Vieš, a komunikujeme to samozrejme aj tu, aj v skupine nejaké. Také... Ja mám kamoša Mirom raz, čo toto isté urobil v Prahe s tým Ježim Adlom. Áno, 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 ale on nemá... On, on, má oni že castingovka. To je cast, áno, áno, viem. ale, neviem, či oni ich zastupujú exkluzívne. Akože Alebo len robia castingy? My sa je skôr o tomto. a to je, to je celý ekosystém. Máš samostatnú firmu, ktorá robí len castingy. To je len ten deň, vlastne. A oni môžu pozvať aj našich hercov na ten kasy, logicky, veš, no, veš, aj, ľudkom celý tento ekosystém. To je, tá no, extrémne je... zaujímavá záležitosť, kde backstage no, pod... toho získania vlastne. Telka napríklad si, telka keď niečo ide točiť, no. tak buď má nejakú svoju linku, po svojej linke si ide, že dobre, zavolaj mi rovno na tieto postavy toho, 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 toho. Už toho, majú na kasu, už dopredne. samostatné tety v kanceláriách, Kto... ktoré ano. majú telefón na Jožka Vajdu jasné, a zavolajú je, rovno. Áno, že teraz potrebujeme, idem sa kasovať, no, my uvidíme, čo tam hodíš pod nakasinka, to sú už kamerovky hlavne v podstate či sa hodíš k tej, Áno. páru to, kto s kým sedí na obraze a tak ďalej. Ale väčšinou to je tak, že si zavolajú castingovku, ide sa robiť taký, taký seriál, vyberajte nám nejakých ľudí ako castingovka, urobte Áno. nám castingy, natočia ich, posielajú režisérovi, alebo už na tých castingoch niekedy je. Už tak čoraz menej časne. a menej. Keď teraz... sme boli konzervá výška, tak bol režisér na každej jednej... No, dne, no, sedel to on dneska, skoro za tou kamerou. Dneska nemá Potom čas, sa čas. to vytratilo a už sú iba tie pani z tých castingoviek alebo pán, ktorí natočia a posielajú. A, doma a cez COVID to morfovalo do toho, že sa na sám iPhone. natočíš na iPhone. To roky nejaká trápne to nechcela robiť. Aj obrovský to je Mm. Hej, no, ja no, ten casting. Hey, ty telefon. si mi tiež zrušil. Nope. Ďakujem. No, najlepšie, hey. nemusím nikde ísť. Ale vieš, čo môžem byť je? Áno. Fucking win. To a je, hlavne. to je absolútna výhra. Môžeme ja to si to spravím takto. za 10 minút a môžem sa starať ďalej o decko. No. Ísť niekde na casting do nejakej ano, budovy s no. nejakými ľuďmi a tam niečo čakať My Ale... mi zadrbe pol dňa. Tak to som ja si nemám, nepozeral. ja nemám pol dňa na to. nemám pol dňa na to, aby som možno dostal robotu. Áno, áno, áno. Ale momentálne tak jak som, dobre je to tak, že to to ľúbim veľmi. To je ten prvý casting, že taký trapnosť, kde je to otrása, alebo to niekto natočí mama, alebo niekto to je. Len to je takéto prvé, že OK, a potom už keď ťa vyberú do nejakého, už máš väčšiu šancu, ale to už ideš tam a už aj tam má ten režisér, mu na tom reálne ako. Ale tie prvé sú najsmytočnejšie, lebo doslova nehodíš sa, lebo máš len dlhé vlasy, ale nikto to nepovedal ale, ale, reálne, keď si pozrú štvrtého typka, takže á, vieš čo, budem krátke vlasy, to sme si teraz uvedomili. A ty tam ideš úplne zbytočne. len ťa zavolá castingovka, lebo proste dosť času som si... sa Môžeš mi posielať casting aj cez telefon. Zrazu. Aha, aha, zrazu. On len to fakt nepozeral. to strašne nechcel úplne Ja to nemal. sa význam času. Význam času. Čaute, ja som Gabo. To je rota. No, castingy, ďakujem, to je. A momentálne si šetrím čas a toto spravím za 12 minút a hádajte, čo pôjdem zarobiť naozaj, s peniaze za chvíľku preč a je mi jedno, či toto vlastne dostanem, čo je oveľa lepší pocit ako kebyže kvôli tomu zarobím 4 hodiny. No. Fucking send to no, the people. A to je o to, že keď ťa nepoznajú ešte, tak uh, potrebujete nejak vidieť aj osobne. No, no jasnočka, my sme chodili, 4... jak na bežiacom 4... pese. Každá no, jedna reklama, každ a to je, to no. je napríklad mm -hmm. tá halu, že do, nachodil si sa 30 krát a no. o, o, odišiel a, a nikdy nič a jasné, potom jasné, 31 jasné. si dostal fakt, že dobrú reklamu za... Je, do... Vtedy, no, si, keď sme boli študáci, za výborné peniaze. No vtedy sa tak... Ja som vedel si pol roka prežiť z jednej reklamy, To bolo iné vtedy, jasno. A toto je ďalšia vec. Išli teraz dole z ceny. Išli dosť Je to, um, je, je to správne, platí za reklamu? Či? Kámo, dojdu, že... Ono, to, práva to na tri mesiace. Oni ti už ani nejakú sumu. Za nič. Ale nič. Málo si... peniazy, reálne, že... No. Štvrtinové peniaze, ako to bolo, keď Áno. si ja pamätám vysokú školu. A, a to sú už tie isté eurá. Ale iné, v iné, iný prípade, keď ťa klient už priamo, že nejaká banka chce... Okay. Mm -hmm. aj, to nie, aj to kastuješ, je... iný, keď to ta kastuješ. Tam si už debatuješ. Polnišová má to iné, ale random proste človek, čo tlačí kočík a povie, povie, neznám, povie trošku, Lidl. Tak... No. Vieš, tak reálne. A ja s Ja som reálne, že písali mi nejaká agentúra, mi písala, že toto... A ja som povedal, že viete, čo že toto je pre mňa, že moje večerné vystúpenie, krát 2, že ste sa zbláznili, áno, že ja nedám tri mesiace práva na vizuál, na bannery za pár proste 3-4 kila, ste sa zbláznili, o dva dni v klube. Ale a oni, mám to naspäť nemajú... za 20 minút. Mm. A na, no. napísali mi a poslali mi, že dobre sme vám ochotní dať ešte, že polku tej sumy naviac, ako že celebritné mm. fíčko. Áno. Čo si blázon? Tak, tak dostanem 3, dny 3 dny dny v klube. V klube. <laughs> Co slova, mám to na 10 minút pešo, odídem o 8 z domu a o pol hey, hey. som doma, čičíkam decko a mám tie isté love zarobené... Tuto? Bez... A, a tam si, si hlavne vyblokovaný, tam si hlavne že nemôžeš potom robiť pre po, inú no o, ale, išli, je ale, prečo išli tie ceny tak dole? Neviem, tak to je... Vieš, všade inflácia, inflácia. Na mne sa páčilo... To nie, by mali že, zhore? že keď sme niečo tiež robili, oni že viete, ale covid. A ja že no, ale aj herci mali covid. Hej, ale, ale aj ja nechodím do roboty. Vieš, že to vyčím. A, na... no, a to sú také tie nepríjemné debaty, ktoré sú v podstate Vždy sa nejak dohodneš, veš, my to tiež tak riešime, že poďme sa dohodnúť, ale chcem, aby ste vy boli spokojní, ale aj my logicky, áno, vieš, áno. prečo by sme mali... Vieš, no, ty sa netvár, že vieš, o čom sa hovorí. <laughs> ty nemáš <laughs> žiadne debaty, v ktorých ste obi, do ktorej ideš tak, že chcem, aby aj vy ste boli aj ja spokojní. Nie, lebo ty ja to po... koľko ja, ja, ja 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 a... ja a... ide do debaty, že neni, chcem, aby ja neidem. som bol spokojný. A vy sa aby... s tým vyrovnajte. Zase... Je to na tak vás aj, no. a na vašich terapeutoch, aby ste potom Ale ono to, tento mail si odfiltrovali. Ono to aj tak spríjemí debatu a máš proste, nemusíš viesť agentúru s tým, že ideš sa hádať stále s niekým, lebo no, to je... Je napríklad geniálne, na to keď ja viem tebe povedať ako svojmu kamošovi no. a zástupcovi, koľko no ja stojím, aj. bez toho, aby ano, a na mňa, aby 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 mňa to tlmočil, tá druhá a... pani ano, ohrnula ano, nos. Ano, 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 ano. Lebo to je proste mm -hmm. to, čo sa deje. Tak. Že ty povieš, že dobrý deň, že ale moja suma je takáto. A väčšinou je to, že fakt? No ale, no, no. a, a ty že ja sedem mm -hmm. si idem vymeniť kvôli tomu, Blb, vlastne, A my to no, vieme vydbatovať presne, no, no. Konečne, že prečo toľko a tak ďalej, a že si si neviem čo, že každý má svoj kreditor rastie, vieš. Aj veľkí herci netočia za peniaze také, ako sa ponúkajú na reklamy teraz, čo si myslíš, vieš. Ja, no logicky. Je sa... Teraz, čo sa mi ešte Tomáš... stalo, tak je, si ľudia nabalujú. Čo? Keď my... ty si dohodneš, že urobíme toto, no? za toľkoto peňazí, a potom začne prichádzať, jo, a ešte by trebalo toto. Gaj, no, jasná, a jasná. ešte video pozvánku, a ešte hento, a už... To je debat. Áno, zrazu ješ tam, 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 tam. No, no, no. no to nie na to presne tieto veci, akože že a tam. To musíš že to, no. to sú podmienky zmluvy, že čo musíš z tej sumy s no, točíš, no, dajme to, že pre pivo nejaké točíš a proste... Натоќе, Жани, že потом најдеш ну, тоа што веѓали бисте нас даједна со ушало то... свете, тоа што да да. празнајат, јасне, што јас не <laughs> е, пива, но... Najhoršie pivo, aké som kedy v živote zažil, toto. Aha, toto, vidíte, toto. Co? Najhoršie, čo som kedy zažil. Čau Pán muž výborná nimi. aj zlá aj to sa nám osvedčilo. Na... Nože, hej, no, no, to by si robil večer, reklamy, ako ne, už dneska, vieš o tom. <laughs> Ale to je, to, no až to, to čo sa, keď to dohaduje, sa to do, akože dopredu, vieš. Že či to dáš na sieť, musíš, nemusíš, OK, ale to všetko si v tej sume chceš nejak vydebatovať. No, no, A to je o debate stále, vieš. No, malo, malo, to, vieš, akože sa to debatuje, že cez tri maily, že to toto, prídete, hento tam, áno, dobre, do to, no. A potom zrazu, že a toto a toto. Hovorím, nie, nie, to ne, na to, na som sa nedohodli. Tak, Napríklad. Tak, to, to, toto sa priznám, že ja som celkom v tomto meky, lebo ja nepovažujem tie sociálne médiá za nejak extrémne dôležité. Ale ono už to je nejaký kanál, a no, ktorý ja, je dneska ja, veľmi ja, silný. toto všetko, ja to chápem. Pre mňa je ja, to, to ja, isté, keď moja držka bola na billboarde. Ale ano, no, Je to pre mňa niekedy jednoduchšie, len žalka. Ako... Je, ale, ale ten, ten účinok toho je taký, že to tiež si dáš zaplatiť nejak. Áno, áno. Akože kto tam... robí zadarmo. Akože to je, že sme nejakí hamyžní alebo niečo, ale proste jasné. Ale to je na tej debate presne, že budete chcieť aj toto, OK, tak trošku to pridajme. nejak. Aj na tom, aj na tom, aj na tom. Tak... No a skôr je to aj tiež napríklad, že tam je veľký ten faktor, ktorý proste e, málo kto z nie umeleckej branže si uvedomuje tak veľmi naplno, ako to naozaj je. Hmm. Ty nevieš, kedy budeš robiť. Najbližšie. Proste no, ja ne, nemôžeš robiť za 20 eur, lebo proste budeš robiť vieš, raz mesačné, alebo no proste nikdy Jasne, nevieš, kedy ten kšef Áno, a ja ťa budú obsadzovať to je dôležitá časť hypotéky, yeah, alebo splátky na auto. Misi. Áno, ah, no. no. je to. Ešte stále máš pasetá? Nemám. Jesus, fuck to, to som... Ty vyšiel to hore. som dal preč. Už taký bol, že už nefungovali okná, nefungovali, ale motor išiel. Motor ide na... Koľko a si mal 580? A to Ale oni idú na tisícku, že vraj. ale musíš sa starať do to. Ja som, na milión. Ja som, teraz, ja som teraz pozeral, že, lebo ja idem svojho pasata asi niekomu dať. Nechcem ukazať prstom, ale asi Gabovi. Keby dať. Predať a, a, keby ja dať. Ja, že ti nedá 5000 auto, len tak. Unbelievable. No. no a pozeral som ich a kámo, reálne nájdeš, že presne o dve generácie pod môj, motori. ten čo si mal ty. 1, 9, tebe, a proste no. ten, ten klasický, tá 2.0 TDIčko a to proste má, proste, že chlap to predáva a má to nabehané, že 680 tisíc. No, 8. a motor predáva to. Že nie na dieli, predáva to normálne no, ako to auto len, za tisícku. To isté no, to je ja To je ten istý motor. A to proste, nič to nežere, Dokonca legenda hovorí, že keď jemne ideš s plynom, tak tá benzín dokonca, či vlastne naftu vyrába. Okay. Že, vieš, ty... <laughs> legenda. Zarmo. <A> <laughs> Môj napríklad si vyrába olej evidentne, lebo v živote mu nedošiel olej a na každý krát, čo mu mením oleje, tak, no tam tak technik povedal, že to nebolo a netreba. Vždy, úplne no, nevo... Keď ho používaš na Tak tereba, ale olej nemeníš, pretože by ti došiel, ale meníš, pretože že A tá potrebuje. No hej, ale mrtekrát, čo, kam, čo mám kamo, ty vole, si kúpiš Renault, alebo, alebo niečo, non-stop proste dolievajú hey. olej. Vždy, že ja neodídem z domu, pokiaľ nemám proste uh, v kufri hodenú, lebo olej, pre istotu už krát. Ale ani neviem, aký mi tam ide. Vôbec. Ale keby si jazdil diálnice veľa, no tak to ti pekne. Jazdím práve, že to je iba, ja jazdím iba diálno. Ale ty nejazdíš veľa. Ďakujem za najazdíš za rok? 10 tisíc? No tak to je Nie, nejakých 30 tisíc za rok spravil som. Žúčak dáva, koľko to? On dáva z tých extrém. On s tým Martinom... Čak tý žolča kúpil nové auto a potom len dával fotku, že no. už, už je, už mi je nabehaná, má 100, 100, 100 či nové predmety. Ale on za rok dal. Za rok? Nechcem tepnúť. Za ale... dva roky podľa mňa proste tak, no taký... taký Mne to vychádza na nejakých 30, teraz už... A jemu by sa neoplatil viac ale... operatívny leasing, to piči, ako no, povedal o to, ale... za dva roky ho zničiť. No, do, no. Za dva roky 200 na jazdy. Ale to je tiež... O no. rokov, je, tá auto nedožije, vieš, do piči. No on dáva zabrať autičkám riadne, no. Tak veľa ho používa, vieš, keď je v divadle hen tam, točí sa tu, tak to je furt. Ale ešte konej. Skončíš tam, letíš sem, koncerty ešte do toho, no. je, vieš, čo, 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 Takou pridruženou výrobou, nie? Jo, bo ja základ, sme založili, ty si zá, základ, základ, sme to založili s Fisherom S Fischerom založili no. v jeho izbe v grobe slovenskom. On si dano si kúpil bicie a vedel hrať na gitaru. Tak sme si niečo len tak zo strandy hrali a potom sme takže že oh, sranda, že kapelá si. Mm -hmm. Potom sme zavolali to Jano Moravek, bol tuším na koncernách, spolužia a... klavirista. Ja som bicie koncertoval ešte však dávnejšie, teraz to máme úplne pomenené a Janko potom odišiel nejak a došiel Žulčo a to sme vlastne stále zostávali, že traja herci a dva... Ja ešte Lukáša Brutovského. a on hral na gitare, keď á, á, Celú vysokú školu. Hej, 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 A možno aj... Brutus bol pod... ale, no. Ja som tiež, dobrý, on dobre hral, riadne. Hej, hej, on tam pa tak strane. pasoval ešte. Divele režiroval. Áno. A večer metrosexoval ešte tie trašné songy. Hej, pán Kačina, riadne, no? Čiž, si... zaklad... A tam vlastne už zakladujú si iba ty a... Ja a Fischer, no. Fischer nie? To sme začínali, no, no, no. A koho tam máte ďalej teraz? Potom je Fedor Fresho došiel, uh, mladý, a Vojto Geleta hra na bicie vlastne po mne, čiže on je druhý bubeník. A ty si tam burinka. No ja hrám perkusie, repujem tam a hrám, máš je, taký mini klavír tam máme. Aj, klavír? No a taký malý, akože také zvuky tam Zaj, doplňame. Ako... No. No a čo čiže... s druhým albumom? Robí sa, neviem či už... Ešte sa niečo sa tam mixuje, sa mi zdá, ale bude už to skoro. Akože to už do nejakého dvoch mesiacov Max by už mal akože vyliesť. A čo bude? To? Prezrať Mark nejaké pikošky, čo tam bude, či, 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 čo môžeš povedať. Urob teaser. Bude tam, no tak bude tam Vezmi si ma song, čo sme urobili aj pre ten film, čiže taká skladba teraz. Bude tam super hrdina pesnička, potom taký nový... Cica Do, vec tam bude. Domďa je, je zo starého? Dom, je na starom albume. Okay. No? Hej, hej. Domďa je stará na starom albume. <ský> to... <ský> Ale bude tam, akože budú tam celkom bombičky. Ideme aj trénovať nové skladby, takže. Takže chcete nejakú šnúru? No teraz sme mali to takú bolo, treba, úru, normálne, No chce, sa akože To A sme, tak letos sme hrali, leto bolo silné pre My sme hrali mega, akože dosť koncertov, ale vidíme na tých ľudí, že ich to baví, aj vieš, už vieme, ktorí sú naši takí skalní, mm -hmm. ale vidíš cudzie tváre jasne. a keď ich vidíš, ak si spievajú už texty, tak to už znamená, že proste že si na tom ľudia fičia. Máme aj dobré ohlasy po koncertoch, že to je tanečné, živé a oni vidia, že nás to baví, vieš, lebo my keď hráme koncert, tak to je, to je pre nás aj, aj chalani, čo sme, že hráš divadle, točíš to, ale to ťa baví úplne iným spôsobom, že to je taká energia, ty vole, že mega. Je Kapela, to... Úspech kapely, niekde som videl krásnu rovnicu, že proste musí to byť čas, to je normálne čas. No ja, jasné, že mhm. my to akože dosť dlho riešime, Len nás dosť zbrzdilo aj, no zbrzdilo tým, že veš, Danko bol v Národnom, fúr hral, mm -hmm. skúšal. mm On by ešte Dánu vedel, že mal dohral. toho veľa, to sa mi nechce veriť. Ne, to, on tak si, furt si vymýšľa iba. Ale problémom väčšinou aj tam Dan Danko Žúčok, ktorý bol v Martine. tu na dohráš predstavne o 10.00 a ideš koncert večer. Môžeš, keď večer, alebo skúšať. Lenže z toho Martina zase nekáži chce koncert až o 1.00 ráno alebo o polnoci. Mm, myslím, čiže to bola taká... Čiže aj to nás dosť brzdilo, že môžete vtedy, nemôžeme, točíme. No, to, mm -hmm. Takže teraz sa to snažíme tak akože korigovať, že si naplánovať koncerty hlavne a podľa toho si zadeliť ten systém. Čiže, no chceme akože riadne kapelu, baví nás to mega. No, tým, že to je... teraz je šanca, že ešte malo no. sa rozbiehajú no, veci, ešte no, no, vieš no. na veľa projektov v divadle povedať, že nie, viete čo, teraz tohto pol roka uprednostím kapelu. Budem nasledovať všetko, ale daj za pol roka proste len no. si dám relaxiček. Presne, to je, je na tebe, čo si ak chceš ja som mal takýto, napríklad, že úplne hard reset, keď sa narodil malý no. môj Arturko, tak mesiac som nemal žiadny kšeft a doslova som si mesiac, so, to je to je mesiac, mesiac som bol len zavretý ja a tiež ten, ten mesiaci si pam... nevráti ja si pamätám za ten mesiac ako ľudia už boli, že dlho som ťa nevidel, kedy budeš vystupovať? Kokoľvek mesiac! Mesiac! No. Veš, kedy Máš si dieťa, zapíšeš nie, tak... termíny, kedy to reálne len mesiac som neodpísal na prosté mail s termínami. To je taký problém? No, Naális. To ti nevráti nič tento, tento čas Nie, čo prvý. si? To, jak ho Prete, to si ho nahradíš? Preto teraz sa snažím byť, že to mega spravím. veľa doma, lebo vlastne no ja je to si... jediný ne, krát. Aj keď si spravíš druhé dieťa, tak nevieš ne. nahradiť to, čo si s tým Áno. prvým tak ale meškal. To je, tak ale to, to je, je dôležitejšie insane. v živote ako nejaká, akože sorry, vieš. No jasne. Ľudia to ne, musia pochopiť, toto že kde si bol, no, máš dieťa, dobre, a poď robiť. No tak áno, chcem byť teraz s deckom. No. Čo, čo, chcem, chcem ísť žúrovať, no, ne? Ty si kamo, kámo neveril, že koľko ľudí tože absolútne nechápem. ja nemám dieť, ale, ja že nechal, ale, rozumiem tomu. Nie, že... ale ako, že to už len tak empaticky proste. No, že... No, jasne, jasne. Že čau, že, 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 môžeš ten večer, že no vieš, čo nie, že budem doma večer s malým. E, a to fakt? Lebo akože dobre sa to platí a ty bože... <Klčí> Véš, že, no, jak je, jak si práve klesol v mojich očiach. Jasné. Keď najbližšie si... mi budeš volať, tak už budem dvíhať telefón. Uprednostní toto, á. lebo no áno áno, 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 áno. Namiesto toho, že á, volám ich Už budem, že no, toto, ne, A je to no. halus, lebo vlastne je to taká maličká sonda, ako keby do celého toho, ako funguje tento náš smiešný biznis hey. na veľmi smiešnom Slovensku. Volá dokopy tých istých 10 ľudí. Mm -hmm. Áno. A celý život. A točí Niektorí tý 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 tý. sa vymenia za niekoho, ale gro zostáva tých istých 10 ľudí. Áno. Jedna teta z joj, jedna teta z tadial, jeden ujo z tej produkčnej. Do no, potom Záš. doza, <laughs> potom produkčná hociaka. markiza a doza. No. <laughs> Lebo ja, mám ešte, ja mám ešte aj také, že píšem vlastne ako keby relácie, čiže mm -hmm. to je ešte ďalšia produkčná spoločnosť, ktorá ku mne že pristupuje. To spiaš, to št... no, to. Pristupuje ku mne ako ku scenaristovi. Okay. ktorí vlastne sú ako keby lúza a sú veľmi nízko, čiže mm -hmm. mne kľudne príde také, že na pol dňa, či sa nemôžem ísť niekde zasierať na poradu. A ja už vôbec nie. Vô vôbec. Mm -hmm. A sú všetci prekvapení, že, vlastne, že prečo nechcem ísť zadarmo niekde sedieť, len na to, aby som mohol brainstormovať. A ja už nem nemôžem tak, brainstormovať. Nemáš, no. Možno 10 rokov budem mať chill, ale teraz nejdem brainstormovať na pol no. hodinu niekde do Mlinskej. No. A či tam sa ku mne ako úplne, že gnule správajú vlastne? Aj. A to je také, že ty kokos, no, sú to všetko, sú, je to 10 ľudí, ktorí navždy ano, ano. ťa budú volať. No a je, a je a na nich. A postupne si robíš ty s nimi ako keby vzťah, že buď teda no. chceš, aby ťa mali radi, alebo si uvedomuješ postupom času, koho vlastne ti je jedno, či ťa má rada, alebo nie, lebo vlastne za 5 rokov ti dal že jeden, dva kšefty. Vieš čo, ja lebo som to, to tak nastavil. Starosti ako radosti. Ja som to nastavil celé tak, že som sa, že nechcem sa s nikým vyhádať vieš. Lebo najhoršie je, keď potom aj tak spolupracuješ s niekým a cítiš, že on ta nemá rád, alebo je úrazený za nejakú chujovinu alebo niečo proste. Povedzme si, čo bol problém. Aha, stalo sa, OK, Ideme teraz tam. Heret teraz točí aj tam. Aj tam môže. Vždy sa stretne. Má čas. No jasné, veď to je... A to je asi tento biznis, ja o tom neviem. Musím tak nad... Nie Je to, mali, to maličké Slovensko. Hej, je to malé slovensko. Ja to tak berem. keby žiješ v Amerike môžeš zobrať castingovú agentúru a chodiť každý no. d mesiac iný štát a iné mesto Jasne. a doslova sa nedostaneš za celý život. Proste. do toho druhého. Môžeš robiť ne? najväčšie zverstva na svete. Presne, že boli Ale tu nemôžeš. sme pozerali po nejakú... A išla nejaká lokálna čikáska televízia, takže Chicago TV. A my sa tma na to pozerá, a hovorili, šukokot, že to tu si nejaká viezda, nejaký moderátor čikáskej televízie a máš kurva väčšie publikum, <laughs> jak my na Slovensku, do piče. Čo, Čo tak si ja tam. No? No? Jasne. jasne. <laughs> Proste, to je len štaty, To už je iný svet, no. V New Yorku môžeš byť lokálna proste hviezda stand-upová v Harleme. No. A máš o toľko viac proste to je fanúšikov, je, jasný. ako keď tu si slovenská, celoslovenská mm -hmm. stand-up hviezda. A no. chodíš vystupovať v piatok si Košiciach, v pondelok si v Bratislave, stredu si do piče Praha-Brno a reálne doesn't matter. Ale hlavne tam ti stačí, aby ti jeden gig dobre vystrelil online a si raz svetová superstar, lebo to robíš po anglicky. Nebo to robíš po anglicky, no. Áno. Čo ináč neviete, Frank je veľmi úspešný komik v angličtine, nikto, to nevie, ale... Áno, ale vy iba kazety. Ak poznáte, ak poznáte Iglesias, poznáte, Mr. Fluffy, tak to je Frank v prezlečení. To je Frank v kostýme. Iglesias. And výborný komik ináč, ježiš. Yes. úplne clean, fucking family comedy. Ja to je strašne ľúbim. A je veľmi dobrý, no. Odporúčam aj sitcom jeho. Mr. Fluffy. Tam som ešte nevidel. Hey, má, kde to Máš, kde je učiteľ. Robí učiteľa akože pre deti škole a rieši ich problémy. Tým svojim presne takým tým spôsobom. To je na nejakom tomto Netflix alebo niečo, nie? Niekde, nie niekto to určite má kúpené. Ja mám teraz všetko. Ja mám Disney+, Plus HBO, Netflix. Áno, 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 Prime, nie, Prime nemám. To je jediné, čo nemám. Ale chcem to mať, lebo je tam Než Lord of nemám. the Rings, čiže... To je čo Amazon, nie? No, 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 Amazon. Amazon teraz točí Lord of the Rings, už je vonku štvrtá epizóda, či tretia. What the Teraz, keď to pozrieme... Pozerám na to... Kukaj, bodka to a zatiaľ by som si akože kvôli tomu nekúpil Amazon Prime. Pozri sa. Na jednej strane umelci musia byť vyplácaní a na druhej noc som to odpirátil. Ale Odpirátim, mi bodka, nemám dušu mám v internetkom. Bojím to jedno, bodka, kom. No takto, Netflix platím ja,

a to ma Amazonu to len že to je proste. Je... <laughs> Amazon, Amazon má dobré seriály aspoň pre mňa. On uh, má od, od septembra do februára. Tam vychádza Grand Tour, Expanse, teraz vlastne Game of Thrones, čiže to vždycky každý rok od septembra do februára. Game of Thrones nie A od februári to okay. môžeš zdrútiť. od februára do septembra to máš píči. Hej. A oh. so, tam podpisuješ, či to si kúpeš na... na mesiac? No, buď na mesiac, alebo ročný máš so zľavou. Ale... A môžeš si kúpať každý mesiac iba? No jasné. Aj Disney yeah. máš, že za 8 eur či koľko, alebo za 80, to znamená, že 2 mesiace máš free, keď si zaplatíš sa kúpna okay. Áno, jasné, ja však ja ten no, balík. Si, si len pár mesiacov a vybavené. No mám teraz znovu novú dilemu, aj to pojebané PlayStation robilo tri varianty subscribe -u. ja vôbec neviem, aké plus no. si mám zaplatiť. Co? Počkaj, že akože ty si kúpiš PlayStation a musíš si ešte... <laughs> kúpiť, nemusíš, ale nemusíš? Máš, máš, tam, že PS Plus a, ale tam bo... ti to ukladá savey a takéto veci a plus dostávaš každý mesiac dve, tri hry zadarmo. Ale už... Čiže celé je to, že hard disk a predplatné na PC Revy? No, v podstate... Má... podstate. Máš predplatné a dostávaš tam každý mesiac tie tri hry, ale... Už to nie je tak, že to napojíš na telku a Ale, ale, ale z... yeah. zmenili yeah. ten yeah. model a už je plus, plus Essential, plus Extra, plus yes. Macro, ja neviem, aké sú... Nee, mám pocit, že to sú názvy kondomov. Mám na, to, to z... Plus kondómov. Extra, plus Ripped for a Pleasure, plus Strawberry, <laughs> Extra plus, plus Banana. Plus <laughs> plus Banana. Plus forte. Už to vôbec nie. Plus tak, špargla. Pojíža, hráš. <laughs> špargla. Včera som to... Včera plus som to... Veľmi zlý tvar penisu. A povedať. veľmi zdravý. zdravý. <laughs> veľmi, veľmi, zlý, ale veľmi zdravý tvar penisu. Včera sme to pozerali ako v takej oslave a sme nejak došla téma na šparglu a zápach po špargli, mm -hmm. ktorý je a sme to riešili, že čo to čistia. Ale je to zdravé na obličky, že vraj. Áno. Aj pečen, tuším. Jo, jo, jo. Jo. Ja som šparglu nikdy nepochopil. Nemám. Prečo? Mne to nechutí. Špehej? Á, ja som raz... Pádi tak kolek. Gabo a sedela nechutí. Špargla na káve a bol, že nechutí. nerozumiem ani komu. My si nerozumiem, ja dopiem nerozumiem. kávu a idem od teba preč. Vôbec sme si nesedli. Ešte akože rukolu. No. Ako toto ja, toto je zase... Ja vôbec nie, ale ako... To dávam ja šterice. Napríklad to nepochopím, no? nepochopím, že, že... Dobre, keď mi ju dajú nejakého nejakého s očím sírom, hej, že dobre, okej. Okay. Ale keď mi ju nasypu na pícu, Veľ... Takže ano, no, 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 je to... jednu s múkou. <laughs> <laughs> preto nám dal Boh prsty, aby si mohol... Aby si zobral tá. Eh? Mohol dať kolegyne šalát. a preto nemal dať prsty, aby mi to tam sypali. Každému to sype okolo no. na pizzu majú odpadnúť prsty. Ja. ja takto nemám a mín rastú strašne. No, aj? Moja pani, tak mi nevadí, ale... moja pani... Moja pani, moja pani, semiačka rastce na kurati a normálne to je... Vídeš, ak, vidíš, ak minútu to loví v ústech, potom to naj... Ja to a potom si to von. To ja aj poradím, po, po odkáže, ja to škrapkám pre, aké ja aj kačko mi donesú a mám to, ja, no, ja mám tu tých 15 minút, ja každé jedno proste vyškrapkám a okolo taniera to celé je potom. Jaké to, ja to rozkusneme, neviem, na to dosť. A to od majčka aj sestra moja. Neznáš a sa sranda je, že jedno z najzákladnejších korení v indickej kuchyni. Je to skoro všade. Iné. India. Tá ale, najväčšia ale, sranda... sa to strašne Noj, ale, dr, ale, ja keď, som... je, okay, ja hovorím, keď to je v celku, že to rozkú... hm? to vadí v tom proste, Ja mám rád tieto drevnaté. Mám teraz posledný, ne? strašne mám rád oni ten Star Anis, jak sa to má? Badian. Po badian. Našem. To normálne jo. som schopný vybrať z ríže a cmúľať. Jak také, Lo. také úzo. Strašne, ano, ano, to, je, to, je, to, je, proste tak cukrik. No. Júka to iba zavonia a iba... Mne tie palendrky nechutili, tie z tohto no, čierne. To, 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 musím vyskúšať, lebo však menia sa chute. Normálne, že som v živote nejedol olivy, začal som... mať. Oli... nejedol som, som plesný vysír, v živote som nejedol plesný vysír. Jedno ráno som sa zavodil, kúpil som nivu a som koko teraz... Máme sedem doma. Máme sedem rôznych plesných... Nivá. sírov. som si... Však s tebou som jedol olomovské tu doma, doma potom? Užaltýho. Ne? Strašno som hodil. Strašne mi bolo. Ja bolo som zlomil Ježiš, neviem. Z niečoho mne bolo, ale že zle. Len som sedel a že mám boli brúško, láska. že Mo, jedal si sír a e, že všetko. Ne. Celé to balenie? No nie, ale ale rôzne. Ale to boli také nakladané. Rôzne síry, síry nakladané. Také, že Aha, roztopený už hermáč. Už hol ty ho. Veľmi ďaleko od štúdia. Ja viem, kde to je. Veľmi ďaleko od ťa. Už hol tam akože aj dobré pivko. Že vraj veľmi dobré leberko. Ja som je tam nie... výbore, kam tam zobral. Leberko je tam radostné. A majú tam tú onu, tú... a, tú... Leberkeze. Toto. žemlička, no. Sme no, leberkeze. To som si mal dať, namiesto tých sírov. A, majú tam aj také, že nakladané síria, takže dostaneš takú misku, a je riadnú misku, že a takých rôznych nakladaných sírov. Hej, a celý aj ten olej vyliatý, čiže chleba si tam namáčaš... No aj Júka Zlata iba prešla okolo mňa na gauči. Sýr si jedol, že hej, ona bude ti To je <laughs> najhoršia najhoršie vždy rozhodnutie, neviem prečo. To a čo máš nejakú onu? Asi, hej, ale nestačia, ne že dva drinky, Reálne, tu si dám jeden rum, tam si dám jedno pivo a reálne moja hlava ide iba sýr, sýr, reálne, Ja som schopný ísť do Teska a kúpiť si ovčí sýr. Dojšť okay. domov, zjesť ho, ho a dogrcať sa do dvoch hodín na šajbu. Proste taký kotiček. A že je vždy mi je z toho zle, ale moja hlava, ďakú, no? moja hlava je proste, ja som tak úplne nastavený proste iba. Sýr, sýr. A pizza proste, ty kokos, ježeš. Nikdy, nič na tak dobré, ako keď si opitý iba čistá Margarita mm -hmm tá brutálna, ale len proste sa ti to ťaha. Sme Až ty do pol hodiny vieš na hoteli, jak som ja, ty kokos. Áno. Ja, ja, furt grcam. V Prahe sme na zajazde si, jediný zajazd mal uživček, grcal som jak hova do ty vole. V Prahe, keď sme boli. Ja, t... som dlho netičkoval už. Ne, ja to mám, že už ako normálne, že je obranný mechanizmus tela. Ne? Doslova, hoci čo zjem, alebo vypiem, Ja keď aj som vonko, aj alebo niečo, aj si dámeš víno, neviem, toto to, to, to mne je nikto zle vlastne, vidíš? Hm? Ani ráno, to je, Vier, to je mám ráno skôr také, že veľa fajčím a potom skôr, kým vyťahnem ráno ten zelený prvý, že... Plúvneš to do... ráno ja nechápem, jak niekto môže vstať, a prvé, čo je na tie čerstvé plúca, vyspate si mm. za, da, bez, bez umyť sa toho, bez čoho cigu ja To sam... ti nemôže chutiť. Ja ja, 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 viem, ja, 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 ja to u nás to robil on, že Pavel napríklad... Ja, no, tiež, tá prvá ja tiež. vec to dám, ale he, to he, ja, ja, aj v noci vstanem, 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 dám si cigu a jeden si lehnúť Na späch, no, späch, to tri, ako mohlo byť minus 17 vonku, snežilo. Ja som vstal, nahmatal okuliare, obliekol si ten jeho čierny kabát na to pyžamo, v ňom mal cigy a išiel von a zapálil si. Do 17 sekúnd fajčil do piči. To mám takisto, úplne. To je prvá. Ja prvá Tam musí aj bol, alebo... Ja som som si piť kávu, lebo mi robilo zle, som zistil, čiže už som sa odnaučil to, že prvá vec ráno stanem a urobím si kafe ku tomu cigu, už len sedem zapadne. To, to je po... veľmi, veľmi zdravé, veľmi... že vstaneš a a to, to je... To som mal celý život tak. To podľa mňa to To z nás nie, to bolo... Ja som to nikto... To... Ja, tiež nie. ja, ja si som napríklad aj, aj cigu káli. som si dal vždy že večer... Večer k pivu. Áno, ale k niečomu, lebo mne, mne, aj, aj no. takto, že keď nič nemám v úste alebo niečo, tak mi to nechutí proste. Mm -hmm, tiež nie. Vieš, čiže to je. Malky vzapalím, tak, a Kávu pijem, áno, boli to, akože dobre, už mi chutia tie malé kávy, už som tiež došiel na chuť kávy. Mm. Lebo tie, keď sme začínali kávu piť, tak to vieš, chcú kór, dve lyžičky. Áno, dve, a mlieko. a to vlastne, neviem, či, čo za kávu to bolo, asi žiadna tým pádom, ale... Kakauko. No, áno, no, presne. Kakaúko. Melta. Z no. V podstate nevieš, že či ti viac píše ten kofeín, alebo ten cukor. No, kor, ale dôležité je, že... je. si, ja som zalievanú riadnu. Tak to v doske bolo, nie? Sme mali, že dozovo pikolo dala do list Alica. A, okay. To bolo, že je káva s medom a žulčák... to Žulčáková veľká káva, alebo jak to tam mal? A no a došli, ale cudzí ľudia to nepoznali mm. a že... Prosím vás, to je aká káva, tá žúčáková a veľká káva. Tu je taký kamarát, ktorý to pije takto, takto, takto. To bola taká zalievaná, vieš, z východu ja, ja ona takto, ja a mám... pikolo. Uh, to sú dve veci. Prvo ti vám nepoviem a druhá volá cez medom. No ja taký. mám, ja mám takto v axiome doteraz, že Kibel. Кибел, тоа е највеќе шелка, до тоа двојта кава, а доле иш до врху млеко, а даш лежицу меду. Мој кибел, тоа сам кажде <laughs> рано, або жоци кеди сам там ходил. Маш политрове кафичка, або така едно тројдецове. А <laughs> кудо, кажа, ku dobrým 5-6 cigám. My keď k Verešovi chodíme na kávu, tak on má normálne, že Verešbak sme to nazvali. A on ti tiež uvári ti koťogo, vieš, alebo, presu alebo alebo, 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 má ten, alebo pres urobí. A tiež, že, chceš, že ak ja robím, hej, urob takú, tak ti dolejem mliekom dve lisičky cukru a pomenúť, čo má. A normálne mu už kamoči už nechali urobiť čalky, že Verešbak sa tam, taký hey. Viktor vlogu. Yes. yes. <laughs> ja, je to je dobrá káva. A ty hráš aj tak, kde ešte okrem hranici? C. Co? Cíce. Hrani Okrem hranico. Vieš čo, to te... Ne, teraz nie. Sa mi veľa projektov, vieš, že to je, akože riešime, čiže a neviem, kde ja hľadám, ale myslím, že nie. Točím len toto teraz. Mm -hmm. Čo prevláda zi. u teba teraz tá manažerská sranda panda? Áno, no, hlavne, no. Hlavne a... No až a že kapela, keď skúšam, a to, to teraz je akože pohode, ale... Väčšinou mám denne, akože riešim toto, no. Hlavne, hej. Ostatných. Čiže akože čo, telefonuješ, sms Jasné, reži, a, záväzky a tak ďalej, a tak ďalej. To Zmluvy. No a nevieš, čo mňa to baví. Akože my s tým, sme to tak, že my sme to vlastne jediní takí dva herci, okrem teda vás už tiež podnikateľov. No, ja nie som nic. Ktorí, ktorí akože riešili nič. Ktorý, ktorý akože niečo ešte aj pomimo herectva, vieš čo myslím. Mm -hmm. I, inus. No je to s herectvom, ale akože nejakú manažerskú, keď to tak mám nazvať. Nie. ja sa nerád nazývam, že nejaký manažer, lebo to je samozrejme srandu. To tiež bola sranda, jak sme to založili, tak to bolo tiež Veľa ľudí, že a čo robí? To, vieš, taký ten hejt, taký typický mm -hmm. slovenský, taký, že jest, toto už... Sme ja, stále prečo? tu. Však, aha, ja ale ja hram, za to, časom... A ešte mám 120 Hz, ktorí na mňa zarábajú. Do piče, však, však, áno, tak ale poviem, <laughs> dobre, to tiež musíš namakať, aby vlastne no, oni ja hrali, vieš, to, akože, to je jedna stránka. A potom sa mi páči také tie ohovárači, že ona na vás iba zarába, je, že no tak áno, len vieš, si neuvedomíš, že ja vlastne vy, vybavím trošku niečo aj mm -hmm. a vlastne on zarába tých viacej percent ako ja, čiže to je... Mm -hmm. ale to, je, to sú také oné, to, to, to je už také tie klasiky, ale. akože... Ja, ja Niečo napríklad... chceš robiť, si šikovný, dajme tomu, a, oh. a? že že šikovne, super, ale ne, to je no, u uh nás, -huh. a, a to je jedno, však to my sme tak s národ tom. Tak, tak. Aj celkovo, že akože tu ešte napríklad, podľa mňa, tu nie je veľmi vychovaná kultúra takých tých normálnych uh, zastupovaní, proste. Hey, no. Ve Väčšina ľudí proste, čo ja mám skúsenosti, tak je úplne shady. Chcú si brať proste 30% a alebo nič, no. ne, nič nerobí. No jasne. Mm -hmm. že ešte ti pošlu, že ty sa dohodni s klientom, kedy máš byť no, to, to, a je... klient poslal požiadavky, len ti tam do ccčka. Vieš, čo... To no... ne, to je blbo, to je iba preklikávač. No, toho, no, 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 no pre... Máme niektorých no... ľudí, ktorí si chcú sami riešiť záväzky, lebo aby to zbytočne šlo cez nás, ale aj hmm. tak sa dávam stále dokopy kopie pre istotu, že to kontrolujeme nejak, vieš. Ale keď hrece tak a je mu to lepší, tak oh. ja mu nepoviem, že nie, budeme to robiť tak. A napríklad chýba, tu, mne chýbalo takéto normálne zastupovanie, proste. Nie, e, že vidíš, že finančne orientované, že sú to ľudia random, mm -hmm. nikdy som ich v živote veľmi nestretol v kšefte ani nič, ale zrazu proste je to agentúra a z každého tvojho si vezmú 20-30% no, za to, že ti preposiel, ťa spoja s klientom. Tak, tak. Mm -hmm. Opera, opera. To je blbosť, jasné. To ja si viem ten telefon dvihnúť sám, lebo no. pokiaľ vy máte na mňa číslo, vie ho mať aj ten klient. Áno, e, jasné. Oh no e, jasne, a jasne. toto e, bola re, taká ne? kultúra tu, čo bola. Reálne, že proste že... tie agentúry tuto na Slovensku, z mojich skúseností, čest vyním. No a máš, ale... ak máš modelingové, máš také, také, no, no, také, vieš, to sú akože. No hej, ale stále to bolo... Podobné, niektoré sú tiež také, akože. Ten servis mi prišiel proste slabší. O, no u nás je... No, oproti ty svojmu, ty, aby som Jasné, ty aj. musíš proste ponúkať tých ľudí, vieš, naša robota je ukazovať ich, lebo niekedy sa na teba zabudne napríklad potom, že jej, ty by si sa mi tam hodil, zabudol som na teba, vieš. Mm. A to sa u nás nemôže stačiť, že preto, keď sa riešia projekty nejaké, tak asi si im obvolám a tak ďalej, už samozrejme aj komunikujeme na nejaké osobnej báze a, a riešim ich. Či tu máme takých, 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 pozrite si agentúru, ktorý by sa vám hodil a mm. potom už sa riešia iba podmienky, vieš. A to máme na starosti, aby to nejako akože išlo dopredu, čiže... No, ten servis je proste lepší ako bol. Uh -huh. Čo znamená, že v mojom svete, že čo, čím viacej takýchto agentúr, ktoré budú na seba pušovať, aby bol ten no, servis čo najlepší, aby fungoval. Namiesto toho, Presne. že sú dve, tri agentúry, ktoré vedia, že majú monopol uh -huh. a môžu sa správať ako chcú. Presne. To je také, že je not like. Musí no, Musíš vždycky musíš robiť, vieš, proste to je. A hlavne to je taká vec, že my ja robíme ešte pre takú inovačnú firmu, agentúru, a tam je taká, neviem či to je. No, a to je nejaká svetová sranda, že. že také je to, že firma, ktorá do, po dvoch rokoch nezačne inovovať aj seba, takže do nejakých piatich rokov akože úplne zakape. Mm-hmm. čo myslím, že máš kaviareň, ok, pekné, ale nevymaluješ ju raz za dva roky, alebo nemáš nové šalky, nemáš novú ja, máš nové sedenie. No, nové no, mikrofón, ja, blablabla, ak veš, nový foťak došiel, je lepšie, tak proste napredovať stále, veš. Čiže no, my napredujeme každý týždeň, Frank. Ja, normálne, sa pozrieť, čo tu je. V podstate každý rok máme nové štúdio, nie? Zda tak vyzerá ináč, <laughs> no. No však, ale vy to máte. Aj moja pani je výborná v tomto napredovaní. Moja domácnosť napreduje tiež. Každý týždeň nejaká nová vec. A teraz Ej, Ej. ideme tieto izby vymeniť. Tak bože, sme teraz prerábali. Ja, teraz nie? sme prerábali. A to už bolo mesiace dozadu. To <laughs> Ty, teraz meníš auto, musí byť minimálne rok spokojná. No. a čo ideš, Či pasať Co? len novší? No nie, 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 nechcem novší. aj meníš už... značku? Nie, nie, hej, mením aj, mením aj, budem mať nové gombiky a všetko. Musieť... to je najväčšia halu, čo si budem musieť zvykať na novom aute, že si budem musieť zvykať na to, že tempo no mať môže... sa... není tam, kde bol. O to sa pre. Je to inde. Aj teraz som sa pýtal, že tempo mať je kde on, že pred vami na volante. A moja reakcia nebola, že o, to je clever, ale iba som bol, že tá pačka je ináč, ja som mal pačku, stará sa som pačku. Celý čas na čo som bol to nové auto pozerať, tak som tomu chlapovi vedľa mňa hovoril, ako to mám v A si to snažil mu to, že niekto tam dajú Teraz si to uvedujem, že celý čas ja som bol, že ja mám ten gombík a ja ho mám tu. A toto má, to, to, a dá sa to... Nemohlo by to byť tam, jak na to stará, vám fotku. Strašne veľa gombikov a všetky tie veci, čo budem musieť vlastne použiješ to raz za čas, že má to samostatný gombík na uh, zjazd mokrým kopcom dole po mokrej tráve, ah, alebo áno, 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 áno. dobre, Zastaň, Využijem to sedemkrát do roka, lebo pôjdem štyrikrát krát tak, a trikrát krát šťavnicu. No. Ale akože, len to páči sa mi to, že vlastne musí to mať samostatný gombík namiesto toho, aby si to vyšťukal v tom menu. Nemusí to mať gombík no. vieš, mm. no. malo kedy ideš takže, že o, idem si, idem si a zrazu som v tráve. Klifting, a prší na mňa. Ne. Nebol som pripravený, musím ma... to... auto nevie hey, mať vedľa, hey, Musím to zamky dverí, vieš, koľko Hej, no, akože pol, okna, z, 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 polku, z, mne času po, ja pôjdem kam a podľa mňa pol roka budem chodiť a ľudia, že, že idelo nájde, lebo takto mi budú chodiť okna okná a ja, ja ja budem vnútri, čo do piči, sedačka takto. Na milión percent zazdravím, že to bude. <laughs> naučíš sa, naučíš sa. Jasné, jak nič. Ale hej, teším sa vlastne, hej, dô, špor, dlho som na to šporil, musím sa osobne priznať, že akože mm. reálne som nechcel žiadny leasing ani nič, hej. takže som si, hej. Dá celkovo kupuješ? Hej, keš. A, dl Aj. a dlho som na to proste fakt, že robil veľa firiemiek a veľa vecí, ktoré by som normálne vlastne si kľudne možno povedal, yes, že, yes, yes, yes. že radšej si dám víkend s rodinou, ako niekde byť v Tatrach zavretý sám na hoteli mm. a čakať mm. na svojich 10 minút večer. Aj, a potom sa vrátiť naspäť a čakať na druhých 10 minút večer. A, a, a ale proste, hej, makal som a v podstate, že... Super, super, Som celkom šťastný. A hej, teraz ho kúpujem. No, a to pre, tram... Predáš to ešte niekomu, ten starý, niekto ti vlastne doloží? Čo? <laughs> no, no, no. <laughs> Eš, no jasne, tak on, to je to strašne super auto. Ja by som ho reálne vlastne ani ako keby... Ani ho, už teraz ho nechcem meniť, lebo teď? už ma všetko, vieš, dal som ho vlastne. dokopy, čiže vlastne všetko ma porobené, čiže vlastne mám znova bezproblémové auto, ano. ale už, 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 som sa rozhodol a už je, Nie, už je chceš rukomu, nové, ne? Ja tiež si chcem časom, akože. Tak ja som tiež taký autíčkar, len... Napríklad, ja vôbec nie som. Na... To je, to... Ja chcem motorku. Ja, ja vo... motorku Už jednu je. máš. Nie. Ale to chcem to ja. novú, to je to, čo chcem, ja chcem, ja chcem ja ja. nová. A to mi úplne stačí tvoje. Motorka bude za 35 tisíc nová. A tebe úplne stačí moje. Ak to príde. Teraz som bol, pozri, ten BMWčka. To sú strašné stroje. Mašiny, čo? Ja. Celý víkend som bol, vieš, na BMW akcii, som tam aj stand-upoval, sme sa vozili v ja, okay. tých nových strojoch, tých R18. To je, to, to je 1800 motorka, chápeš to, jak jeho Passat. No ja tohto sa to ja bojím. Môj to že je to super no. pocit, ale to ja mám. Tako, že... Nevieš, do čo. No. Je dôvod, prečo na jednom koňovi iba si mohol jazdiť ako jeden koň a potom, keď dávali no, no, no. 4-6, už si dostal koč. No. Ne, nemáš sedieť ty sám na, so veľké. na tisíc konoch. to Proste je veľká mňa, veta. nemá, ne, nemá to zmysel podľa mňa. Toto je brutál, počkaj, okay. to toto bolo. Moje múdro na dnešný deň. Víte ti to na oný. Ježe, koži pomaly musíme. Mega. Kedy máš snabing? 18.40 si vrajú. 18.40, ale písal som, že bude meškať. Dúfam, že to neposerá asistent. <laughs> ale môžeme ešte 10 minút, ešte si môžeme... No dobre, po... vidíš. ...pomúdreho povedať. Toto je to to budem používať ináč. Ja dáve, sa chcem ja spýtať, Dominika Kavašová, ťa bonzla, že sa tak v sandovni dostávaš do divadla. Ja no jasné. Ježiš, áno, to je pravda, takže skoro Áno, že ty si ten, čo... É, ja som ja tak... Som, ja som vždycky... tak ja som ti volal ohľadom parkovania v centre mesta, pamätáš si? Alebo písal. Keď som a si, čo ja som kúpil, ti poradil že máš ja keď do... som si kúpil nie vlastne do piče Danovi som vtedy písal Dankovi Fischerovi Skazine. som písal keď som si kúpil úplne prvé auto že, a býval som na Lazareckej mm. že kde mám tu parkovať že ako to oni riešia a vtedy by on divadlo. povedal že, že doza, doza parkuje v divadle a až potom neskôr som sa dozvedel túto story dámy a páni ale, ale. lebo ja že Dobre, že tak, tak ja sa budem parkovať v divadle a potom potom mi niekto povedal že toto je parkované v divadle. <totipra> tak to. To on tak rando, je tak že som si vymýšľal, že sme z Česka, ideme tam niečo udelať, bla, bla, on ten vrátnik vlastne nevie, lebo na činohru, keď ideš do divadla, tak to môžeš tam všeličo, ne? No. Tam, či som tam nezadel niečo, že ide montovať nejaký veľký penis na to javisko, ktorý sa ta, tam, sa tam má zjaviť, nič také samozrejme, že to predstavení nebolo a proste si ti otvoril rampu, vieš. A vrátnik nevie. Nevie, ale tak, najlepšie, vz... že vratník nevidí veľmi na tú vratnicu. No, keď sa so že ideš do právnickej agentúry, ideš namontovať tak, tak asi vratník pochopí, že to je blbosť, ale tam hoci čo, vieš. Ale ty si robil aj také, že pizza pre pána Maštalína. Áno, da? a prdele. cestoviny. Speciálne cestoviny. No. Má to na tom Instagrame náhodne v týždni. No hey, celkom smiešne to bolo. Ne? A vždy ťa tam nechali, hej? No vždy pauza, zložil a potom sa otvorila tá rampa. A mohol si tam parkovať že dni? Nie, tak ja som ja. išiel na chvíľu, tak nevyužíval ja, som to tak, že akože okay. na chvíľku, keď som išiel, tak akože ja som aj mal kartičku ako hostujúci herec, vieš, len toto mi došlo také vtipnejšie, to som tak zabával. Ja, že si tam vlastne chodil, legálne si tam mohol ísť. Mohol, ale, ale vždy si som skúšal nejakú takúto srandu a on mi vlastne otvoril stále, vieš. Čiže... Keď to ja bola, bola si iba. No tak ja, tak, ale mi sa, sa tam na tých videách je vidno, že vždycky proste sa otvára teda. tá rampa. bolo také ticho, že čo som vlastne, dosol, som. Mhm, kým si Raz som tam išiel, že to ten tu sakimo, mo kofity japonský husista, ja idem na pohovotu, na činoha. A čavo, dobre. A brá som išiel, že vlasta burian, či jak som Hej, aj vlasta burian, my sa na to čembalo. Vlasta burian. Abo no, hubový som tam, huby nie je za chujoviny. Same, Ešte to robíš, kedy? Vieš čo, teraz teda som išiel, idem si znova, ale nejak ho prerábajú. Takže to tam nedá ídeť. Markovisko? No. neviem, tak? čo s tými dorobiť. No, tak už bolo hrbelé riadne, akože... Hej? No teda. Tak tam... No jo, ten... No nie. Ale... Jeden tam bol pri... Áno, pri tom no, vchode no, no. bola taká, pri tom, keď bol ten kanál. Tak ale celé je no Tak... Neviem. Musíme nejaká chlidie. Čiže teraz nemôžem tak hodiť. Musíme nejakú inú vratnicu nájsť. Mm. Do nemocnic tak bude. No a ktoré projekty robíš ešte? Povedz, že do, do ktorých projektov do, do, dodávaš hercov? Ja, no, do... Asi, no, úp... o, áno, v podstate máme každého niekde. No. má teraz nejaké nové sa idú robiť. V nemocnici máme hercov na Jojke, v Hranici takisto. Tých nemocnic už je iba jedna, či ich je viacej? Druhá šanca ešte je tiež, tam okay, máme hercov. Hej. Tvoja tvár z teraz, tam máme dvoch ľudí. V čom? Všade, v podstate. akože v čom? normálne, akože, že Tej, tá šou, ich, ich tvár z Áno, no, no máme tam Livia Bielovič, tam je od nás a Karol to teraz. Ok. Učinkujú tam ako jed, jedný z tých... A Simona tam je naša. Simona... Áno, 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 áno. Včera, áno, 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 áno. včera som išiel tak, že som zbehol ešte pred spaním do kuchyne. Toto sú jeho aktivity. To je, to je doslova, že ja som išiel včera cez Žilinu z Martina a zbehol som kokozy. Lebo, a... lebo, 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 nám, lebo Bafo obral jablone a Saške upiekla jablkový koláč. Tak nezbehni pred spaním do, do, kuchyne, keď máš... Ja, keď je to, a to si prekonal, že si si ho nenechal doniesť do izby. Ja. Som na teba hrdý. Poprosím a, ten koláč, cítim a A Saška tam sedela a pozerala tvoja tvárzne povedame a hovorí, že aha, akurát tu máš Simonu. No. A Simona tam niečo rozprávala, vošla do toho, jak výťah, či čo tam sa to zatočí a bola bol tam taký záber tej gisky oňovej, gisku, že ona ale. bude spievať tú gisku o a akorát, keďže tam mala aj spievať Simona, tak sa spustila reklama a hovorím, toto beriem ako znamenie od Boha, idem ja na to piči do kola. idem ja Simonu pozerať, lebo by som potom ešte wow, oh, no. Mohol bere... dať storku, mohol pochváliť kamarátku, no, ale ne, ale ne, ale, ne, ale ne. Ne. Nikdy. Zobral cudzí koláč a išiel Z každého koláčika. Áno. No. Takže v podstate vlastne do všetkého, lebo tým, že máme hercov. To je masaker. Tak to bude to všade. No. To, to je len veľmi sa To sa potom rozbenie, ale ono to je aj tak iba už prepájane, ve, že my to iba nahlasia to nám, na, my to len vlastne potom tým pádom prepošľam a musím to skombinovať. Ale ono, hm. ke, dobre, prvý pol bol ťažký, hej, sa stali sa kiksi, ale už do toho nabehneš, že to je, to je len ten servis. A časom aj tak budeme mať nejakú riaditeľku tej mojej, dajme tomu, agentúry, ktorá to bude riešiť, len to musíte tiež zaučiť a tak ďalej. Len tie prvé roky to chceš robiť sám, aby si to nejak upevnil, ukotvil a potrebuješ kontakt. Je, hey, je úplne iné, keď mne voláš ty, lebo ťa poznám. áno, áno, to je všetko. A je iné, keď mi proste volá Random Valeria. To je kombi, to je tak komplikovaná proste. A ty vieš, že ak to máš viezniak, yep. to mať príjemne, čiže presne, že tomu zavolám ja, lebo toho to poznáte už aj vy, ok, môžete s ním komunikovať, nebol s ním problém. Vieš, to sú také, tam je strašne veľa vecí, ktoré treba akože... No to si no ľudia ja... myslia, že on je tam, ja počnem faktúru, mám 100 peniaze. No tak to vôbec... Ja som prekvapený, že mne sa ozvali druhýkrát na, na tú farmu, či čo je to... Uh... Hranicu? Hranicu. Lebo tam vracia asi. Ja nejak. som, ja som lebo, reálne... Ja, si ja, si, pod, ja som bol... ako si 5 minút kričal, že... Kričal, to, keď to bola Simona. Ja som bol, áno, ja to som, som, videl, áno. Ja som bol najproblémovejší. <laughs> tak som volal, že no počúvate, treba ho to, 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 treba to treba hejlo. Ja som bol najproblémový. Ja som zbil Jožka Vajdu. O, o Vy ste ústrice. Ja som zbil Jožka Vajdu. Ja to... Tam bol ten gangster, ešte teba sa vám smiali. Počúvať, že tento Gábo, že... No ty, ak si dotočil, a mi volali, že... On bol výborný, lebo tak nehrá, netočia vás si akože tak to nejak. A ja, že, že, ja viem, že, že bola typu, že som vám, že oni, to sú tváre, že akože mega facey že Luky, tá aj tá Zuzka Sadocka, ktorá však tam robí produkčnú, naša strašne zlatá baba, že bolo to vymakané, ak si ty došiel, tak oni, že to čo je za tým? Ja, že no to Gabo, náš Gabo. Vymakané, to je tak smiešné tie scény. Vieš, že to je, aj to je to, že koho tam pošleš, koho ponúkneš, vieš čo myslím? No, je to alchymia. To sú, no, Takže... A mne sa to strašne páčilo, ak som nechcel, to chcel, tak mi to potom strašne začalo hey? baviť. To bolo také, že až ma, až ma vlastne hneva, že som tam vlastne ten posledný deň nebol, lebo som no, mal ten seriál, nie, seriál, som mal ten festival veľký. Hey, no. A to som nemohol, to sa nedalo naplánovať. Bez rozlúčky. No veľký no. klobúk dole, kámo, akože toto je... Hm. Zamákali sme, no však, ale tak... Keď si vezmeš od tých dob, keď sme nevedeli vypísať indexy a boli sme non-stop tam, <laughs> Tam, nie. Tak ale I vieš... Ty. My sme boli ale pozdre... tým retardov. My po... sme boli, nás určila nás uh, li, táto, Lintnerová. <laughs> a to s nám zostalo do konca bol si retard, všade si bol retard nejakým spôsobom Lindnerova no. ti povedala na tanci, že si debil ale premietlo sa to do všetkých aspektov, do vypisovania lajstrov do toho ajsu všade sme sa stretli, Aj som, tá ja istá parta debilov ale že to bolo tak, proste reálne, ja neviem ale ona mala oči na debilov úplne vedela, ona vedela proste, Ty si že... je kvety raz si pamätám Hej. ja som tiež dorába, lebo by ma nehala nejak no. toto a ty si tie kvety donesol. Ja som jej donesol kvety, ona že nie. A ja že dobre, že vybavím si to pohode. A ona že nehnevaj sa, ale že nemôžem ti to dať. Ja že dobre, že plne aj, vás chápem. A na druhý deň potom Uličiansky zavolal nejakého tanečníka, mal som súkromné ľudovky a urobil som to vlastne ešte v ten čas. Nice, <laughs> nice. No my si tak <laughs> rozmýšľali, že bol COVID, nebola robotná, tak mozgové závity sa nám zapli aj s Lukinom. Mm? A sme proste niečo vymysleli a... To. A eventovku to čo robíte? Eventy. Tomu rozumiem, ale aké? Akože... vás som nekam už volal, tuším sa mi zdačí. Nemám šajn. Som... Nemám šaj, No event, je event nejaký niekde, tak no, my Lukáša vidím, o, že, toho, že sa moderuje a tak že to áno, ako sa áno, dostáva áno, dostáva áno, obed na stage, že vytvoriť program, ponúknuť to áno. klientovi, naceniť to a tak ďalej, a tak ďalej, moderátora tam zohnať, Čiže viem jedlo, normálne chodiť nejaké také, to, že, že, že... Svadby sa robí, svadby na... Naopak s eventovkou, na, že chodí také tie castingy? že, tu, to chce, no lebo mne bežne volajú z eventovky, že dobrý, že chceli by sme toto, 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 hovorím, že dobre. No ale my ideme ešte do castingu, že ešte neviem, či dostaneme my. No ty, Ešte len dávame ja, nie, to, to, ty casting, počkaj, to, sa, to, si v... Ona aj keď, aj od nás celý napríklad moderátor. Tender. Áno, tendri. no jasne. Ale ono, my to robíme väčšinou tak, že my už s tým klientom sa nejak debatujeme a dopredu to konzultujeme, že kto asi. A potom už voláme napriamo, že ne, my to nerobíme tak, že áno, niektorí robia tak, že ponúkame vás ešte iba v našej ponuke a. ako moderátorka, pô, by ste to, ano. lebo oni musia to zo zákona ti povedať, ano. že ťa tam ponúkajú. Hej. Mm -hmm. Čiže my vlastne si aj taký monopol, čo pomaly nejak vytvárame, že si mm -hmm. aj našich hercov, ktorí vedia moderovať napríklad, potlačíme do nejakých projektov, ale aj tak je ten klient, Každý ktorý to rozhodne. Každý musí vedieť moderovať pre Boha, veď, to je najlepšie. ale to nie, ja som raz moderoval, dobre, akože vedel som to urobiť, ale tiež to je taký polostres pre mňa proste, neviem, že, neviem, neviem. Aj ten stand-up to bolo, koko, som myslel, že mi črevo tam vytrhne, ty Stand-up je, treba pobolo. ti kaká, to vždy. No. Malo kedy no. chodíš tak kakať, ako pred Zendapom, to no. Pred no, no, Aké veľké eventy ste robili? Nejaké? My robíme, uh, s TMR-kom robíme napríklad celkom veľa. Galicia Nujeva, čo je Halič, ten... ale do TMR-ka ma predajte, že keď ja som Tatranec, Zá, do piče. No, no tak... Čo je tam? Tatri Mountain Resort, jnt celá sieť hotelov v podstate. Uch. A celé Tatri. Tak tam zastupujeme Igora vlastne rata ja tiež ako herca. Mm. Ten hráva teraz. Čiže sme taká akože polopartia, ktorá sa takto jaší, no. Ale to ten Luky akože hlavne má tak, vývojársky na starosti. Tá on, on, on bol znamená, moderátor ne? dlho tiež, akože to boli... No on, on, on vie, on vie, on je, škúrku, on, on je, áno. No? A on, je, on to chytá, akože on to si fičí riadne na tom. On to vie robiť, no. Akože ja by som tak... Ja občas stretnem, teraz už dlhšie nie, ale... Vieš, on veľa cestuje. No, sa no, stretneš, a takže na evente, vieš, on moderuje, ja som no, tam no, no, takže... Pamätám, že sme no, no, no. sa tak za 3-4 krát stretli. No, no, sa okolo toho mota tam, hej, presne. Ale sú spokojní, sú, vieš, to nás teší, keď aj klient povie, že bolo to výborné, ďakujeme, a to, to je, to je mega, vieš. Alebo keď mi zavolajú režisér alebo produkčná, že ďakujeme, tento herc bol súk, keď ťa nepoznajú, mm. že super, bolo to, bol výborný, chválime, vieš. Minule mi volala kostýmerka, že Luky, chcela som ti zavolať, lebo že poďakuj za mňa tvojim hercom, lebo že si odložili kostým. Napríklad, vieš, hm? čo je samozrejmosť. No. Ale, ale aj to im napríklad niektorým hovorím, že ja náhodou, aby vás nenapadlo to šmariť niekde, ale že to nie. Jasné pre mňa, jasné. Čiže to sú také pekné spätné väzby. No. Ja som dokonca v hranici nechal moju bundu. Ja som jsi hranici... s tým venoval? Hej, normál, ja som z hranice tak... ujebal peniaze, musím sa priznať. Lebo hral som vo svojich gaťoch. A mal, skončili mi proste. A došiel som domov a mal som tie falošné peniaze v rok, Tak som volal, že nechal som si peniaze. A oni, že donesie ich na budúce. A že dobre, a teraz keď to budem natáčať, nedonesenými, ich, lebo presne viem, prečo som ich vyhodil. Yeah. No, Upratoval som šuplík a mal som tam reálne peniaze. A, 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 falošne, a, falošné. A bol som, že nie, toto je príliš toto to <laughs> <laughs> Budem za v banke, vôbec to nejdem riešiť ani vôbec. Celé som to chytil a vyšmaril som. Je, ešte Ivana majú. kontrolovala kôš, či som nevyšmaril aj práve s tým. Aj... Lebo do povedať tam všade v televíziách, že by mus, mohli kúpiť kostýmy aj na postavy veľkosti na ľudí. oni, ale oni tam robia normálne, že keď tam ideš, oni si pýtajú aj miery, oni to na to že akože musia. Áno, áno, ale potom mi volala kostýmerka. Akože ono keď niekedy aj volá, že ak máš svoje... Nie, a nemali akéto. na mňa, že nič. Už v, tom, v, tom, v tomto, hej, hej to, lebo tam no, no. bola také, že, že no, Aký ja hovorím toľko, oh, to je veľa. Že, a noha, 45, ou. Oh, vieš, už bolo, že máte a kolo 522, ježiš. Vieš, že, a potom bolo také, že a nemáte, a hovorím aj, jak mám vypliť, že viete, my obliekame tých bandítov tak, tak takého motorkárskeho, yeah. hovorím, no, máte kurva šťastie, že mám doma cruiser a som full pripravený. Hej, <laughs> no niekedy to je, niekedy to je, no. Keď Gabo diktoval tieto veci, tak normálne po druhom už ho dala na hlas, zavolala kolegyne, že poté sem toto. Počúvate, počúvate, počúvate. <laughs> čo to príde, čo to príde. Keď končila diktoval veci, tak, tak reálne prestalo sa natáčať a Jožko Vajda už tam bol, to bude veľký chlap. tu ja, to dojde, čo to ten príde, ty vole. To On si natočím ja ukážem. No. Dobro, aký si veľký ty? Čo má máš Elko, Ja som el... <laughs> čo no, a, ja Elko. Čo máte kostýmať? No jednoznačne. Elko, ale nohu mám tiež 45. Že si jediný, kto to nás môže dávať. Ja chcem boty od vás. čo to? 45, neviem prečo, to není veľká noha. 45 mm -hmm. sa všetci tvária, že je veľká noha. Ja mám 45. Ale už, ale už sa to považuje, že to už je desiatka, nie? Jednastka. To je jedna, áno, áno. To je iba 11. Brat má 13,5. Máš to? Je... 13 a On je obor. joj, ja. joj. To je pravda. A ktoré to je? Máte nové nejaké? Nie, také loživčak, podcast máš. na. Toto je iba pre okay. hosti. Máme také, že čo iba host môže dostať. Áno lebo všetci ostatní majú inú potlačku. No ďakujem, chlapci. No, my ďakujeme tebe, rybička. my Ďakujeme. Díkyčka. A povedz ešte dačo mudré teda. Nie? Povedz mudré niečo, ľudko. Mm, neostal. Áno, áno, áno to vedete. Asi sedem nás to vy siedmi. Nie, ja by som ja tak chcel, aby sme sa nejak už mali, neviem, či to je tým, že sme starší, ale nech sa máme radi a nech všetci spolupracujeme mm. krajšie a milšie a nech sa tolerujeme a nech si nerobíme zla. nech nie sme negativistickí voči sebe. A nech sme prajní. A budeme sa mať všetci dobre potom. Áno, a milujeme sa a pomáhajme si. To znie ako v tom v... Ty sa v pekaš, vieš, ten umí to a tam za stole a všichni A všichni do romády uděláme dosť. Tady je pekáš. To je veľmi komunistická pesnička. Je strašne. To je úplne. Áno, a deti pro nás dostará do stradetí. Ja vodím, ja hody. Dobre, ďakujeme. Ďakujeme, čerebka.